Tak, vážení priatelia, ja by som vás rád privítal pri ďalšom dieli našich podcastov v sekcii Legendy pre tie digitálne decká, ktoré už mali prehádzovačku na bicykloch a nepoznajú túto pána. Je to Ivan Jakeš, ktorý, nebudeme sa baviť o veku, ale ktorý začal ešte pri čierno-bielých fotkách a na bicykloch, ktoré ešte boli zo železa poctivého a začal niekedy v 1900. Áno, hej, začal styrylom a metódom jazdiť ešte cyklotrial, to bol, nie? Áno. Dobre hovorím, no. Pochádza z Brezovej, čiže také severné Kopanice. záhorie. Ty si záhorie, Kopanice, ty. Predmestie Kisuc. Čiže taká malá skupinka ľudí za Karpatmi. A odkiaľ vznikajú takéto zdravé kusy, aj tento Zo Štefánikového kraja som. Áno, aj tento repačik tam vznikol, tak na zdravie. Ivan, vitaj, takže ešte raz Ivan Jakeš. Fú, to je dobré. No, tak trošku mi takú zemitú aromu sem. A dneska máme tu Ivana, aby sme sa porozprávali o jeho úspechoch, neúspechoch, čo sa podarilo, čo nevyšlo a prípadne možno nainšpirovať niekoho, kto by pokračoval v podobných šlapajach v rámci slovenského motosveta, alebo jak to nazvať, alebo tej motoscény. Keďže Ivan vlastne niekedy začal jazdiť tento cyklotrial a v nejakom mladom veku sa dostal k motorkám. Čo to bolo za motorky vlastne vtedy? Vtedy to bolo všeličo. Jazdil som na Evách na 250-kách, jazdil som na... Otec mi, vlastne prvá moja motorka bola zo 175-ky zo Zetky a to mi otec spravil normálne z toho maličku motorku. Takže na tom som jazdil možno prvýkrát, ja neviem, 6-7 rokov som mal asi 8. A to bol ešte nejaký zväzarm, alebo? Áno, to bol zväzarm. Či to bol zväz? Ja som zväzarm zažil do svojich vlastne 16 rokov. Do revolúcie bol zväzarm normálne funkčný. Však každý športovec, ktorý niečo súťažil, tak bol registrovaný pod ním. Registrovaný v nejakom klube, no. Ale tam ste vlastne dostávali podporu nejakú motorku? Áno, Simpsony, hocičo, trénerov. No. Vtedy vlastne sme sa dostali po Simpsony, po nejaké MZ-ty a po Javy, keď už teda bolo dobré, alebo už tam nejaký náznak bol, tak sme dostali nejakú takú javku a to sme boli vtedy veľmi hrdí na to. A prvá taká európska motorka teréna, čo bolo vlastne? Ja som mal KTM-ku, prvú 80-ku zo strediska do Sverepca. A to som mal 14. Tak, nejak 14. A s tým si začal jazdiť vlastne a s tým som začal jazdiť preteky. Ale to bol motocross či enduro? Motocross federálny vtedy, československý. Čiže ty si viac fungoval na tom motocrosse na začiatku? Zo začiatku som bol motocrossár, teda ja som bol cyklotrialista a ten cyklotrial vlastne z toho žijem dodnes. To je šport všestranný, stabilita, na motorke potrebujete mať hlavne stabilitu. Hej, kondícia tiež. Kondička veľká, brzda, spojka a ruky mi netvrdli nikdy. Spojku vlastne veľa na tom bicykli? Áno, veľa. Hej, dobre. Veľa. A to vlastne bol veľký základ pre mňa. Pre mňa to znamenalo, to ma vlastne mojou celou kariérou nejak sprevádzalo cyklotrial. A tým, že si vlastne z kraja bukových lesov, tak v rámci voľného času si behal po lesoch? Ja keď som išiel do školy, tak ráno ma tatko zobudil. Išiel som si dať 3,5 kilometra beh, potom som išiel do školy. To si mal tak ďaleko kuchyňu, alebo? No, to sme mali tak ďaleko školu. Nie, ja som ráno musel zbehávať a potom som išiel do školy. Zo školy som prišiel, mali sme tam taký kopec. Sadol som hneď na cyklotrial a 3-krát som musel ten kopec vyskákať, ja neviem, 70 metrov možno. A také korene, šutre, všeli, čo tam bolo. A to som musel 3-krát výjsť a potom som sa mohol ísť učiť a potom som mohol robiť si nejaké svoje veci. A to bolo tam, kde si býval, kde som k tebe Brezova pod Bradlom, áno. Ale myslím, tam zapumpol ten dom? Áno. Hej. Áno. Čiže tam si vlastne vyrastal, tam sa to celé dialo? Zapumpou nie, to už bol môj dom. Hej. Ale môj rodičovský dom je za fotbalovým štadiónom Brezova pod Bradlom. Hej. Čiže chcel som nejak premostiť na to enduro, čiže vlastne týždeň si pôsobil
alebo vyrastal v tých lesoch, tak keď si chcel aj trošku potrénovať, tak najbližšia dráha bola Mieva? Či Na Miave sa moc nemohlo trénovať už vtedy. Ale si behal po lesoch. Ale veľa som chodil po lesoch, lebo vtedy to bolo normálne. A hlavne máme to všetci odskúšané, ktorí sme toto zažili, že tá zver vlastne ide s nami. Že tá zver, my tú zver vôbec neplašíme, ona sa pozrie, ona je 20 metrov od vás. Keď zastavíte, utečie, keď idete, tak sa na vás len tak pozrie a buď ide s vami, alebo ide na druhú stranu. My plašíme polovníkov. Polovníkov plašíme, hej. A však to vieme, že pokým som nezastavil a nezačal rozprávať, tá zver sa pasla ďalej, takže a keď aj som ju vyplašil, tak skočila 2 metre. 2 metre, hej, presne. Ale neprešla do druhého revíru niekoho. Veľakrát sa mi stalo, že som v kopci zastavil, lebo už som jednoducho bol prudký ten kopec a na prvú som ho nevyšiel a išiel som sa otočiť a vedľa mňa bol zalahnutý 4 metre diviak. A bol zalahnutý, vôbec som ho ani nevyrušil, ani nič. Išiel som druhýkrát a stále tam ležal ten diviak a ja som normálne ho obišiel a nič sa nedialo. Takže s tými zvieratami je to asi takto. A tým pádom to enduro a potom, čo si išiel 6-dňové nejaké? Ja som primárne bol motokrosár vtedy, to viem, keď ale som že bol malý. A potom prvú moju 6-dňovú som išiel som išiel v Hämeenlinne vo Fínsku a to bolo v roku 89. Myslím si, že tak to bola prvá 6-dňová. Vtedy som začal s príborom. No vidíš, ozaj? Ne. Neverím. To teraz sa učím. A máme nejaké zážitky. Bohužiaľ. No, zážitkom menej spomienok, ale... A Hämeenlinna bola prvá moja 6-dňová a nie Hämeenlinna, čo trepem. Vtedy ešte Fínsko nebolo. Västerås vo Švédsku. Västerås bola moja prvá, Ježišmária, pardon. Västerås bola moja prvá 6-dňová. V Hämeenlinne som vyhral záverečný motocross, preto to mám stále v hlave. Na 6-dňovej a vyhrali sme slovenský trophy tým, sme vyhrali posledný deň. Sme boli najlepší v záverečnom motocrossi. Hej, ja som vyhral, Matoška bol druhý a Katro vyhral veľké štvortakty. Čiže Katro majster sveta, keď bol, to bolo vo Švédsku, nie? Áno, Katro bol v 91. Nechcem sa mýliť, alebo teda... Ale Švédsko to bolo. On tam bol majster sveta, Katro. Katro bol majster sveta seriálu, majstrovstiev sveta. No, takže ale vo Švédsku získal ten titul, nie? Či jak to bolo? Toto a vtedy viem, že 3 medaile, vtedy bol Jožo Čenáš vo federácii nejak, nie? Nie, to sme boli vo Fínsku a vyhrali sme ten záverečný motocross a boli sme, myslím, že 6. No viem, že ty si donesol medailu, Jaro donesol vtedy zlato, vy ste boli spolu niekde, severská krajina. No vo Fínsku to bolo a to bol ten záverečný motocross, čo sme vyhrali celý ten deň a vyhrali sme záverečný motocross. Ja som vyhral svoju kategóriu, Katro vyhral svoju kategóriu a Matošino bol druhý a všetci sme dopadli veľmi dobre tam vtedy, ten posledný deň. A potom vlastne ťa viac ťahal to enduro už, alebo... Ja som bol oboj, niekoľko živelník, ani nechcem povedať oboj, mňa bavilo úplne všetko. Ja podľa toho, kde čo bolo treba ako ísť, tak to som išiel. Lebo veľa tých motokrosárov je zarytých na tom, že krúži celý život od detstva na nejakej trati a naháňa sekundy. Akože povedzme si otvorene, že motocross je asi teda jeden z najúplne ťažších športov. Je aj nebezpečný, lebo tam keď padneš, ďaši idú na teba. Na fyzičku, na všetko potrebuješ mať veľa, musíš byť gymnasta, musíš byť všetko. Kto nebude robiť kotul, bude ťažko dobrý motokrosár. Alebo teda dobrý možno bude, ale nebude výborný, nebude výnimočný. Takže... Tak nie je to len o tom ťahať za plyn a držať sa. Technika je veľmi dôležitá. Najdôležitejšia vo všetkého je technika. Je veľa slovenských motokrosárov, ktorí sú majstri Slovenska, ktorí preto museli urobiť 3 razy toľko ako ja, aby som bol na tej istej úrovni vtedy, lebo jednoducho boli siloví. Áno, ale zase na tom motokrose, keď tak zoberieme, zovšeobecníme, že keď ideš tú trať, tak väčšinou je to o tej výdrži, ale už ideš potom na country cross
a zrazu potrebuješ preskakovať brvna v ťažkom blate, dvíhať motorku, preliezať, trialové sekcie, viac spojky, viac ale na mieste country cross je tiež veľa alebo takéto enduro, alebo extrémne enduro, keď ideš nejaký áno, aj to je osivé. Romaniak alebo niečo. No, musíš mať, a to je dôležitá, ten cyklotriál jednoducho, ja každému motokrosárovi, ktorý chce začať, odporúčam, aby si kúpil cyklotriál a mal to ako doplnkový šport, lebo tam fakt tá technika a tá stabilita a to vyvažovanie zadného kola, predného kola a všetky tieto bočné veci, tak ten cyklotriál vám dá strašne veľa. Veľa ľudí teraz funguje na tých monokolesách, či jak to volá, tie cirkusové kolečka s pedálmi, že tam, že spevnenie tela a balancia veci. To není ono. Nemáš brzdy, nemáš v rukách brzdy, ale aj cúvaš. Nemáš cít na prednú brzdu, nemáš nič, vieš. A ten cyklotriál, keď sa pustíš dole kopcom a hodíš si to na predné kolo a ideš po tej prednej brzde s tým kolesom v lufte, tak tam už to naberáš pekne a v nulovej rýchlosti. A potom to môžeš na tom motokrose preniesť do riadnej rýchlosti a ten cít máš úplne iný potom. Tak, jak sa hovorí, však hovoril to niekedy aj Palo Szilárd, že keď jazdil motocross, potom prešiel na okruhy, že zrazu, že polovičná energia, polovičný výkon, čo týka fyzičná. Áno, dobre. A potom prešiel do aut a tam cestné motorky sú zase úplne na niečo iné, fyzicky náročné. Nie sú tam také gečka ako v motokrose napríklad, určite nie sú, lebo tie dopady a tie všelijaké odstredivy sily do toboganu, keď vo štvorke, ja neviem, v 60-ke, keď vrazíte do toboganu a otočíte sa okolo nohy, to na ceste jednoducho nezažijete nikdy. Kde chceš som skončil, povedz si. Ešte skončili sme asi tu. Nie, skončili sme na tom, že jednoducho ten cyklotriál je na tú techniku zásadný. Bavím sa o tých okruhoch, že tam menej tej energie potrebuješ vlastne. Veľa ľudí tak prechádzalo, samozrejme aj podľa sponzorov, aj podľa zaujímavosti toho daného športu, lebo nie každému sponzorovi sa chce ísť s plagatíkom do bahna, kde to pozerá 10 ľudí. Predsa vypredaný štadión na, vymyslím si, Slovakia Ringu je pre neho zaujímavejší aj voči zohľadneniu tej marketingovej podpory pre naše úrady. A povedzme si otvorene, že slovenský motošport nie je úplne marketingovo zaujímavý pre slovenských partnerov, pretože hociaký dealer v Amerike predá toľko motoriek ako celá Európa. Takže v tomto by som to nebral. Jednoducho toho človeka, ktorý ťa chce podporiť, musí baviť ten tvoj šport a nie cestné motorky. Ty musíš dať pridanú hodnotu nejakú. A musíš mu dať pridanú hodnotu, jasné. Čiže buď ho tam zoberieš a budeš ho tam celé víkendy krmiť. A starať sa o ňoho, alebo je to tvoj kamarát, teda väčšina mojich partnerov bola vždy, boli to vždy moji kamaráti. A dodnes sú, teda veľká väčšina z nich. Preto je miesto na Dakare väčšinou, keď máš sponzora, bereš tam toho človeka a robí ti nejakého marketingového alebo niečo, Dakar je v tom aby sa tam odkalo. Dakar je v tom špecifický, že keď zoženeš peniaze za rok na ten Dakar, tak si rád, že tam vycestuješ s tým minimum ľudí, ktorých potrebuješ a musíš tam mať. A potom tí sponzori, keď ti niekto dá 20 000 eur, tak je ťažké ho tam zobrať. Lebo ten človek stojí 20 000 eur. Vieš. Takže a zase keď potom od neho chceš, aby na tom Dakare pre teba niečo robil, tak on povie, a čo ja budem pre teba, že ja som si to zaplatil sám. Takže v tomto je ten Dakar taký, že keď chceš urobiť sponzorovi radosť, neber ho k sebe do týmu, ale zaplať mu VIP pobyt na 5 dní a to úplne stačí na Dakar. Doleď, pozri, odíď. Pozri, jeden deň budeš v DP, ukážeme ti, čo potrebuješ vidieť. Zašpíš ho od oleja, aby smrdela. Žijeme, ale pre tých ľudí 2 týždne je strašne veľa a je to strašne náročné. Vieš, presúvanie tých aut, že 700 km auto ide z jednej strany na druhú každý deň, alebo 500, alebo 300, alebo hoci koľko, vieš. A po jednoducho nejakých 3 dňoch už to toho človeka prestane baviť.
pozerajú nás väčšinou motorkári, takže každý vie, že 2 týždne len ísť na svoj vlastný výlet, ktorý si organizujem na motorke a nespať a ťahať a zima, teplo a podobné. Človek je z toho vyčerpaný a čo týka aj tých sponzorov, tak však roky som bol v tomto cirkuse. Nemyslím teraz motocirkuse, to sme až teraz, ale v tejto sfére. A tiež keď som robil hlavného dovozcu Alpine Stars pre Slovensko, som zapýtal na konferenciách, prečo nepodporia teba, alebo Števa, alebo niekoho, keď urobili výsledok. A oni mi rovno povedali, aj keby si bol prvý na Dakare, tak ich nezaujímaš, lebo si zo Slovenska. Tak. Lebo keď oni urobia tvoju kolekciu, tvoje šiltovky, nepredajú nič. Ale keď to bude 12. Bolivičan alebo Španiel, oni predajú 6 miliónov šiltoviek v Južnej Amerike s jeho podpisom. Áno. Čiže to je trh, ktorý všetko zaplatí. Hej. Čiže my sme pri nezaujímaví takisto aj keď vyhral, jak sa volá Rakúšan Dakar, 2TV v mene ja ľudí, ktorých nemám rád, si ich mena nepamätám. Jedna vec bol to Rakúšan. Rakúšania sú zrovna sympatickí pre publikum. Alebo to Rakúšan, ktorí nie sú mienkotvorný trh pre Európu a pre tieto motokrosové značky, proste rok nepočul. Ale to, že Koma bol štvrtý, tak proste Koma bol Koma. Cyril Depre, keď vyhral, každý nosral, lebo je to Francúz. Čiže oni potrebovali Španiela, Latinoameričana alebo niečo podobné, aby proste tie obrovské trhy, kde vyrábajú pre nich v Číne vlastne produkty, že šiltovka v Európe Alpine Star stojí 20 €, tam 3 €, ale tam ich predajú fakt, že mi hovorili štatistiky 6,5 miliónov bez problémov jedného typu šiltovky. Hej. Čiže to sú čísla, ktoré môžeme snívať. Ja som sa vyliečil tým, keď som prišiel druhý a potom ďalší rok som vlastne vyhral 2 etapy na Dakare a tiež ma zobrali do fabriky, do KTM-ky. Ukázali mi to, jak to vyrábajú pre nich tie motorky fabrické, jak majú na toto kopyto a jak ich merajú a motor a toto jeden motor, druhý, tretí, štvrtý, toho motor, takto to tam mali naštosované. A teleskopy a všetky tieto blbosti tam to mali nachystané a sme sa bavili o tom, že je teda nejaká podpora alebo tak a on mi hovorí, že ako to ani keby si mal peniaze, ti to nedáme, tú motorku. Lebo ty fakt vy predáte 500 motoriek, KTM sa predá na Slovensku 500, ale všetkých. Hej. A to predá jeden malý dealer v Nemecku. A z čoho ti my máme dať? Hej. Však to musí niekto zaplatiť, aby sme my tebe mohli dať motorku. A nemá kto. Je to tak, ako hovoríš presne, že ten trh je tu na toto úplne... Nie sú to bicykle. Keby to boli bicykle, tak je to niečo úplne iné. A ďalšia vec je, ak sme sa bavili spolu, keď som ti sa snažil trošku pomôcť, jeden rok si išiel na Bavoraku. No to bol môj životný omyl, dakarský 4-pade BMW. Ale aj na Yamahu si rešil, že to bola ten erečka. No, tak to bola motokrosová motorka, ktorá bola zlá na to. A to nebolo VR-ko? Prerobené? Však to je jedno, endurová motokrosová, však to má ten istý rázvor, všetko, vieš. To sú krátke motorky, tie dakarské motorky sú do rýchlosti robené a oni potrebujú mať dlhší rázvor. Ale vtedy sa len hovoril, že si zobral motor, poslal si ho do Španielska či Portugalska, do nejakej firmy, ktorí urobili motokrosové vrchy, čiže to, že aby to išlo 100, myslím si 90. Áno, prevod tam dali iný na prevodovku. A že motor robili, ale na Margo potom bola nejaká rovina, ty si išiel na maximum a tie fabrické týmy ťa predbiehali. Áno. Že aj tak to nestačilo. Nie, to bolo zlé, úplne celé. Nemôžeš na takéto podujatie nemôžeš byť doma a hlavne s motorkármi, keď chceš závodiť, pretože tam sú fakt fabriky. Štvorkolky, to si robili doma, tie motorky, tí štvorkolky. O to nemal nikto záujem. Žiadna fabrika, nič, žiadna Yamaha, žiadny Can-Am, žiadne nič to. Tam nikto jednoducho do toho nejakým spôsobom nešiel, tak tam sa to dalo, že si doma spravil väčší chladič na olej a neviem čo všetko. Ale tie motorky, tie rallyové motorky, to sa nedá upraviť tak doma, ako keď to fabrika urobí. Tak keď si šikovný, tak chalanisko z Blízkeho východu teraz vyhral na Dacii. No, videl si tú Daciu, ne? Čistá Dacia to bola. Možno prerobený taxík to bolo iba. Hej, áno. No, ináč je to zázračné, šikovným patrí svet. No. Je to zázračné, keď oni dajú dole ten karbon na dvakrát, že zádok dajú na jednu stranu, predok dajú na druhú stranu, aj z toho len trúbkový rám, tak je to také vtipné, no, že Dacia.
Tak Dacia bola vždy jednoduchá. Áno. Vieš, aby si to 13 kľúčom opravil celé. Dobre, vrátime sa do nejakej chronológie, ktorú som si nachystal, ale nemám to okuliare, takže na ňu nevidím aj tak. Ale... Prečo sa hanbíš za okuliare? Nehambím sa, len mám teraz stiahnuté brucho, keď by som sa pre ne dvihol, tak vyfučím a nechcem to pre faninky. Dobre, čiže tie 6-dňové, tie úspechy sme vtedy vlastne riešili, však bolo vás tam veľa a aby sme sa dostali nejak k tomu, že prečo Dakar, lebo od začiatku do teba viac menej tak nejak vrtám. Ináč, kúne si dzobník, keby si bol hladný. Díky, včera som jedol, takže Chleba ja som úplne kúpil okay. v Pepku, to je dekorácia, to nežer. Áno. A... Aj tie olivy vyzerajú tak... To sú olivy? Toto, čo Jaj? to je? Neviem, decka to mali Už rozhádzané po to izbech, mali. to som pozberal. No. Vyzerá to tak, je to Možno sú také to chlpaté. bobky po Je to deťoch. také chlpaté. A ty, že si vyrastal na motokrose, tak väčšinou Dakar láka enduráka, nechcem povedať, že turistu, ale vieš, ten, čo prekonáva vzdialenosti, ne ten, čo krúži na rovnaké trati a potrebuje ju poznať do kamienka. A vlastne vy ste vtedy jazdili, ja neviem, Emil, s tebou jazdieval ešte, nie? Áno, ja som zažil všetkých Joža Chovančíka, to som mal úplne, to bolo... Hej, čiže super bolo vás tam talent. jak hadov, tuším aj Čipka, Hrehor, ne? Zlatoš s tebou jazdil ešte. Áno, však všetci. No Všetci. a vlastne na Dakar, okrem teba a Matošku, Nie, ja som išiel, ste sa nikto teda nejak ja netlačili? išiel Katro išiel no prvý. Katro prvý samozrejme, Katro ale bol- on bol endurák. Ale aj ja som bol už, ja som išiel no. 5 na 6 dňový. Hej. Ja som bol endurák už potom, ja som bol motokrosár na začiatku a potom som viacej jazdil enduro. A občas som si zašiel na nejaké, že majstrovstvá sveta družstiev v motokrose, keď som išiel dobre motokros ten rok, tak som išiel vo Sverepci, som išiel motokros národov, potom vo Foxhille v Anglicku som išiel motokros národov. Takže ja som jazdil to, na čo bolo chuť a na čo som akurát mal nejak náladu aktuálne. A rally, ja som potom jazdil, v roku 2006 som jazdil fabrický Gas v polskom týme v Bialsku-Bialej. 2006. Tam bol rally? A majstrovstvá Európy som jazdil a polský majstrak a slovenský majstrak. Ja som bol v jednom roku majster Slovenska aj Polska v roku 2006. V rally či endure? V endure. Endure. No a potom, keď som skončil sezónu, ja som tak nejak s tým koketoval, že by som chcel ísť Dakar odjak živa, lebo mňa to bavilo ešte od Karla Loprajza, ja som to sledoval ešte. Tak bolo to taký To vrchol, bolo že jediné, čo bolo u nás vtedy a o čom sa rozprávalo vo svete. V endure bolo Dakar. Dobre, vždycky. ale o F1 sa vtedy za našich mladých, malých čias sa o F1 vôbec nerozprávalo na Slovensku, ale o Dakare, to, že tam ide Tatra z Kopřivnice a že tam ide Loprajs a že tam je kopul jaziek a neviem čo a idú tam s tými Perlíny a podobnými autami, tak o tom sa vedelo a to u nás bolo. No a ja som to chcel ísť odjak živa. No a v tom roku 2006 som vlastne nejakým spôsobom s Katrom si zavolal Milanom Belenčiakom. Ako to spomenúť, že on tam vtedy Milanom Belenčiakom, lobovalo za to hej. celé? A tak sme sa dali nejakým spôsobom dokopy. A ja som vtedy zarobil nejaké peniaze na pozemku a predal som pozemok, čo som mal nejaký. Tak a ešte som zohnal nejaké peniažky a za 3,8 milióna korún slovenských som išiel na Dakar. Vtedy tam bol Metaxa tým, nie? Kúpil som si v októbri starú 660-ku KTM-ku. 660, no ešte tedy sa dalo ísť na 660 KTM-ku a v Maďarsku a s Katrovým bratom, nebohým už dneska, nech mu je zem ľahká, sme to nejakým spôsobom dali do takého stavu, aby to mohlo ísť a na prvom Dakare 6. deň zhorela mi elektrika 6. deň na Mauretánsko týchto... Senegalskej? Ne. Ešte na Mali sa išlo? No. Maroko, Mauretania. Aha. Tak tam Čiže pri západnej Sahare ešte len? Hej, tam mi zhorela 6. etapa. Rovno na hranici mi zhorela elektrika, bolo. Išiel som domov.
24 hodín som išiel v... Nečakal si 2-3 dní, aká to na Dune? On deň tam bol, že vraj. A ja som 24 hodín som išiel v bale aute. Bale? Bale. Čo je bale? To zbiera motorkárov. Ako... No ale tam nie sú okna. Netriedený odpad. Tam nie sú okna. Tam si normálne v búde zavretý, jak v prasečáku a za tebou sú motorky nahádzané. A tam si... Počkaj, to ide ešte... To ide po trati a zbiera stále jazdcov. No. Čiže on nejde s tebou naspäť do tangieru, ale idete ďalej. On išiel normálne do cieľa etapy a v cieli etapy už boli všetci zbalení, tých sme nestihli. Tak ma viezli do ďalšej. 24 hodín som bol v tom aute. Čo do ďalšej? Na cieľ ďalšej etapy. Ja tak, aha. Na cieľ ďalšej etapy. A potom vlastne... Vtedy to bolo tak, že si nemohol ísť s konvojom. Keď si vypadol, tak si dostal ruksak a musel si opustiť to depo. Nesmel tam ostať. Aha. No a v Atare ma nechali na letisku a tam som čakal ďalších 24 hodín, kým priletí lietadlo. A povedali mi, že priletí lietadlo s nejakými nemeckými turistami, dôchodcami. A že ďalšia partia odletí naspäť a že tam máš voľné miesto, tak tí ťa zoberú do Paríža. Tak ma na de Gaulle zobrali a 24 hodín som bol v takej bude, jak je táto miestnosť. A motorka? Motorka, o tu sa oni postarali. Či došla kam? Do Ona Francúzska? prišla normálne do cieľa, do Francúzska, tak Či ako ju stiahli všetko. trajektom potom? Áno. Hej. To oni normálne to odviezli do Dakaru a z Dakaru to potom išlo loďou tam, kde sme si to vybrali. Ale to bolo... To boli tie prvé Slovnaftimy, čo boli? Áno, to bol Slovnaftym. Tiekla tak sa potokom. A 2000... To bol Dakar 2007, môj vlastne prvý. Potom bol Dakar 2008. 2.6 prvý, nie? Katar bol prvý 2002. Či 2 dokonca až? 2002. A ty si vlastne jediný, ktorý dal Všade. aj Afriku, áno, aj Južnú Ameriku, aj Blízky východ. Aj Blízky, hej. Saudsku. Hej, aj Áziu. No a keď sa to zmení za chvíľu, lebo však zase vojna, nie, tak... Kým oranžový strico... Tak pôjdem zas. No, možno to bude v Rumunsku budúci rok. No, to nebude. To je málo. Rumunsko je málo na to, aby sa tam išlo. Už nemajú kam to dávať moc. Prečo? Do Číny ešte sa dá. Tam majú krásnu Gobi púšť. No, však a tam je relatívne bezpečno. Kde. Mimo do strelu. Hej, v Mongolsku som bol, takže tam je nádherne. Tam tie jaky a podobné. A zasa tam nemáš problém s hranicami, ako bolo. Nie sú tam fundamentalisti. Ale ani tu, v tej Saudskej to bolo fajn. Tá Saudská je obrovská. Bohatý trh, vieš, zase to je problém, že divákov tam nemáš v Číne, Mongolsku. Ale ono to není o divákoch už dneska, ani v tej Saudskej, tam nikto není pri tej trati. Vieš, majstrovstvá sveta v atletike, čo boli v Saudskej Arabii, povedali, že treba ísť na štadión, tak došlo tam 7,000 županov a fandili, nevedeli, čomu fandia ani nejaké národnosti. Však aj na ten futbal, že tam chodia tak, že, že majú lístky zadarmo a chodia tam. Veď kamarát bol na finále nejakého, neviem čoho, Barcelona, či kto tam hral, v Gide a tiež kúpil lístok za 100 eur. Vieš. A tuto, keby to bolo to finále, tak tu bude stať 2500 eur. Garzonku, no. Vieš. Za ten lístok. Takže áno, oni to podporujú. A je to fajn, že to tam je, lebo tam sú tu ľudia úplne iní, nepokazení, spontánni. A hlavne tomu nerozumejú. Takže im je to jedno, komu čapkajú. A keď aj rozumejú, tak sú falošní, vieš. Hej, oni sa tešia, že... sa. Je pravda, sa hovorilo, že v Južnej Amerike veľa na tých svetových rally, čo boli, Mexiko a podobné, že tam sa zabil ten americký mladý pilot na motorke, lebo že tí miestni naschvál robili rôzne pasce na trati. Áno, to v Mexiku. No, v Mexiku, jak sa volá ten mladý? Kurt Caselli, hej, no. To bol kamoš môj veľký. Red Bull jazdil, Ja keď som došiel štvrtý, tak on vlastne zablúdil vtedy. Ja som tam im dal strašne veľa vyššie hodiny vtedy, lebo ja som jediný nezablúdil. A on blúdil a mňa sa pýtal, že kde, tak som povedal, že nech sa ukludní, oproti nám išlo 30 motorkárov. Hovorím, kľud, viem, kde máme ísť, stoj tu a nehyb sa. Vieš. No a oni prešli okolo nás, proti nám a Despre ich vtedy viedol všetkých, ako ovce išli za ním.
tak sme počkali, aby prešli za Dunu a my sme takto prešli doprava za Dunu a tam bol schovaný vrtuľník a tí spoza Duny nakúkali, že kto zabludí a kto ne. Takže my dvaja sme to trafili a odvtedy sme boli veľkí kamoši a chcel, aby som aj išiel na Baha 1000, že to sa stalo tam. To sa stalo tam a vlastne on v tom 2013, myslím, roku sa zabil. Na jeseň. Tam, že miestne robili nejaké pasce, tí diváci na schvál. Oni zakopali, lebo tam sa mohlo trénovať. A 24 hodín pred závodom už sa tam nesmelo trénovať. A oni za tú noc normálne zakopali, za rýchlu zatačku zakopali stĺp. Vodorovne, do zeme. No, do zeme. A naprašili to tak, aby to bola rovina. A sa šmykol na tom. Ne, a dostal normálne kopačku v plnej rýchlosti, ho to koplo a salto a konec. Nič z neho neustalo normálne, že masa. A to bol mladý chalinsko, on pred Brujazil taký... No, 30 rokov mal asi. 20, no. No, tak možno viacej trošku. No, na margo toho, ty si mal aj to svoje slavné video na Eurošporte. Či jak to schomolili? Ivan Jakes, či ako, kde Eurošporte dával v nejakom tom lese, to už bola tá predposledná etapa. Ktorú si tuším aj vyhral, a to bolo v blate. Pršalo, strašne pršalo. A polovičku zrušili tie etapy. A 5-7 minút na televízori si išiel ty, až potom tí moderátori, že to je. No lebo oni vláčili nohy po zemi, ja som ich predbiehal všetkých tých desprejov. A komu som predbehol? Koma ťa vtedy pochválil? Komu som predbehol? A prišiel za mnou v cieli, že či som akože kompletný. Hovorím, počúvaj, celý život jazdím na blate, snad tu nebudem mať nohy na zemi. Však víš, kde je Brezová? Víš, že sú Kobanice. Však ja keď som bol s Komom, však mám tu od neho tam pamätnú tabulku podpísanú a s venovaním, tak mi tiež hovoril, že oni, keďže Andalúzia, že on mal za rok natrénovaných 40 000 kilometrov orientačných. Čiže on tie nekonečné šutoliny, ktoré tam... Dobre, 40 natrénovaných a plus išiel rally 70 000 rally za rok kilometrov. Čiže... Ja som sa ho pýtal, že jak je to možné, že on tak letí a ja tiež letím, ja tiež idem rýchlo, ale jednoducho má to v hlave, že vie to potiahnuť, vie to preskočiť. Ja na horizonte uberem, vieš, a on to podrží. A to sú sekundy, ktoré nedobehneš, no? Dobehnem to, v šutroch som ich všetkých predbehol vždy. Ťažko. Prišli sme do riečiska, alebo do nejakého potoka, takého, že sa muselo ísť po potoku, kde také guláče trčali a tam zase všetci takto išli a ja po tých guláčoch rovno a vieš, na zadnom blatníku a zakiaľ ma niektorý nevyfackal a nekopol a nedal som salto, tak som bol jasne najrýchlejší. Ale na tých rovinách a na tých pistách presne, na tých rýchlych pistách takých, kde tam som sa bál, lebo a oni to išli bez ubratia všetko. Čo to, že vieš, to, čo sme na začiatku hovorili, že u nás táto legislatíva, že všetko zakázať, ale nepovedať, že tu môžete, tu nemôžete, ne, všetko nemôžete. Tam všade. Zabíja všetkých. Taliansko, Španielsko, tam sa všade, po Alpách sa jazdí, všade sa jazdí. Mám požičovní motory v Španielsku, tí ľudia tam sa motajú všade, máš mapy, ti dajú do ruky. Tu máš len problém, že v Bratislavskom kraji som minulé sa robil nejaký enduro tréning a som pozeral motokrosové trate, všetky zrušené. Všetky. Okrem Čataja, ktorý jeden deň môže trénovať v týždni, pardon. Šenkvice to isté, majú tuším jeden deň. Keď som sa prisťahoval do Bratislavy pred 10 rokmi, tak som strašne túžil mať takúto vec niekde tu. V okolí Rusoviec, alebo tu hneď na Záhorí, za Lamačom, hoci kde, niekde niečo. Aj som bol v takej partii ľudí, ktorí jednoducho mohli o tom rozhodnúť, ale to jednoducho sa nedá. Dneska sme najzelenší zo zelených a to, že ten zelený jazdí na hnilom trabante, to je v poriadku a chodí do lesa a robí neviem čo, ale ty, keď tam ideš, tak je problém. Ešte polovička trati pod Karpatmi, čo som aj zisťoval, tak dojde partia ľudí, postaví sa na čierno domy pri tej trati, dodatočne to zlegalizujú a potom dajú sťažnosť, že tuto nejaká banda kokotov nám tu praší do okien a zrušia trať. Tak. Ne, že oni si postavili dom s ťarchou, tak jak vedľa kravina, keď si postavili, tak čakám, že to bude smrdeť.
pri vode to budeš blnkať a pri trati sa bude prašiť. Aj tu v Pezinku bola taká trať. Hej, že to má bratranec niekedy, no. Aj všelikde veľa je takých, čo boli pekné. Výštúk, všetko je to zrušené, Budmerice ešte fungujú, ale len preto, že je to obecný pozemok a dovolujú to, ale nie sú tam preteky, len nejaké tréningy občas, vieš. Čiže toto je problém, že u nás není tá podpora tej aj mládeže. Máme vojenské lesy, naša armáda tam netrenuje, sú to stovky hektárov piesku. A keď sa tam chceš povoziť, nemáš ako... Musíš požiadať oficiálne. Raz sme sa tam stretli, ja si pamätám, že som došiel vtedy s našim spoločným známym z Brezovej. Ja som tam mal 2 ľudí na GS-ách, oficiálne som požiadal, mal som oficiálny papier, že tam môžeme ísť. Došli sme tam na GS-ách, tí chlapci po 2 metroch zapadli podnostné dierky, volal som tebe, či sa nevozíte okolo, si tam došiel, hovorím, zober GS-u, ukáž, že sa to dá, nech sú všetci spokojní, jazdy to nepôjdu, tak si tam urobil kolečko. A za 3 minúty tam boli policajti. A hovorím, chlapi, čo tu robíte? Ja mám povolenku, že áno, ale nejakí rybári hneď volali liadku. No. Aj v tých ľuďoch je to, že proste áno, ja nemôžem, nebudeš ani ty. Ale to je stará vláda, ich to naučila. Vieš, keď Matovič povie, že ľudia bonzujte, je to úplne v poriadku, tak potom ľudia bonzujú. No a ešte im dá za to nejaké odpustky alebo prémie, alebo ja neviem, kto si nezobral bloček, tak ho nahláste a neviem, aké kraviny, ne? Čo to bola, alebo tá lotéria, nezmysly všelijaké. Čo ľudia si zvykli bonzovať na druhých a byť zlí, agresívni. My sme taký aj závislivý národ, že ja nemám, nebudeme ani ty. A vieš, to je väčším problém, akože v tom Španielsku, v Taliansku, kdekoľvek, v Grécku. Oni sa usmievajú na teba, ideš na kávu, dáš si kávu, není tam žiadna agresia. Bol som v Alicante na výlete pred... Kedy to bolo? Čo ja už ani neviem, kedy sme tam boli, na jeseň. A to všetci sú usmiatí, ty kokos. Nikto nič vôbec nevie, že Reggie, dobre, rehocú sa, chichy, chacha. To nevadí, ale vieš, vyjdeš z lietadla a hneď je iná nálada. Úplne. Vieš, už na to, že zasvietí slnko do ksichtu, je to iné proste. A oni mania na siesta, že ja mám firmu v Španielsku, ja som ich zúfalý, ja chcem prezúť gumy, alebo inak poviem, že dojdem do predajne, plná predajňa ľudí, motorková, čo u nás na Slovensku, chlapci, ktorí máte predajne, viete, že proste každý zákazník je dar, lebo proste treba nejak prežiť na tom malom trhu. A Čavo otrišujete na 2, všetky vyženie, ani ich nedoblokuje, vyženie ich preč, že on má siestu, dojde o 4, tí ľudia 2 hodiny sedia vonku na obrubníku a majú roznakupované a on začne teprve žrať a hovorím, kde si bol doteraz? Ja som oddychoval, teraz sa najem, vydržte a ideme, kde sme skončili. Ale ja sa ti čudujem, Ja sa ti čudujem, keď robíš takéto akcie, že nemáš prezúvačku v aute. Chodím aj na motorke, nezmestí sa mi tam kompresor do kufra. Hej, kompresor? Ne, však ja tam mám firmu, akože mám tam aj servisy spriaznené, oni proste tak fungujú, tam sa treba iba nastaviť, tam ideš ráno o 9 po meste, a to tam vyzerá jak z Terminátora, ten katastrofický film, že sem tam nejaký kotúč trávy, ale pesošťava roh a nevidíš nikoho. Čiže, lebo oni stavajú o 9, o 10. Oni do druhej sú vonku, oni žijú večer. A preto sú vysmiatí. Ale na margo toho jazdenia, vieš, že dovolia ti tam jazdiť, máš tam povolené, že nechoď nikomu na pozemok, áno, veď sú privátne pozemky a hotovo. Sad, o ktorý sa stará, ale že pošutolenie, však to je kameň, čo tam urobíš. Choci, vieš. U nás, a pritom je to tá istá únia, ktorá nám diktuje zákony, takisto aj v Grécku, aj v Srbsku, aj v Rumunsku, no Srbi nie sú v Unii, nech netrpím somariny, ale Chorváti sú v Unii a majú tam dovolené mimo ciest jazdiť. Jazdil som chorvátsku rally, došiel minister, ešte národné parky otvoril. Kvôli rally otvárame národné parky a chodili sme po zelených chodničkoch. Všade to na Novom Zélande som išiel 6 dňov v národnom parku. No. Na Slovensku, v Kecnici máš problém. Predstav si, že by som vo Vysokých Tatrách, že by bolo stredisko alebo štart 6-dňovej by bol na Štrbskom plese. Pod mostíkmi. Pod mostík, áno, ideálny plác, ide pred hotelom FIS. By bol a tam gumovačka veľká. A hore by bola extrémny test, by bol pod lanovkou hore na Skalnaté, ty kokos. Tam by to bolo úplne normálne, ale u nás sa to nedá. Tam by sa nedoodpadil na lanovke. Lebo určite tam nejaký chrobák žije, ktorému by to vadilo. Mohol by sa splašiť a už by nikdy neprišiel. A druhého nemáme. Dobre, vrátime sa naspäť. Premostili sme z toho Endura na ten Dakar. Ty si povedal, že 3,5 milióna korún, predal si pozemok a všetko. Áno. Ja si pamätám ešte, keď som za tebou chodieval niekedy na tieto dobroty,
že si mal aj nejakú kovovýrobu, Áno, že si som robil sa tým do živil. Rakúska Tak barzde. 10 rokov som sa tým živil a bolo to celkom fajné, som zarobil veľa peňazí, len potom som sa rozhodol, že chcem byť Dakarista. Ale počkaj, aj popri Dakare si robiš, že ty si Áno, ešte som robil, ako hej, vrcholový slovenský športovec, majster Áno, svetla vo viacerých áno, kategóriách. galaktík, všetkého možného, hej. Si napriek tomu musel pozvárať bránku, aby si mohli za Dakar. Ja som hlavne chcel. No, ale že nebolo to som- o tom, že si vyžil z peňazí, Nie, to som lebo nikdy som si nevyžil z peňazí. vrcholový motorkou. športovec. Nikdy. Jediná vec, ktorú som od štátu dostal, bola plaketa od pána Čaploviča, ministra vtedy školstva, za dlhoročnú vzornú reprezentáciu Slovenska vo svete. A bola zlatá aspoň? A povedal mi Ivan, my sme si týkali, a povedal mi Ivan, prosím ťa, prepáč, že ja ťa ináč neviem a nemôžem podporiť iba takto. Parkovacie miesto v Brezovej? Ne, Ne, nič? No, pič. ani dôchodok, Škoda šport. Ne? Ešte nemáš? nič vôbec. Tie šediny, ja by som to prefarbila. Ešte raz celé. Ja by som si trúfol aj so šedinami. Áno? No však. Než by som ťa tu nemal. Takého vybehávača tu nebudem chovať. Na zdravie. Tak na ten repak. A tie teda, čo sú to? Kopanice. Pardon, skoro som bol taký súce. A ty, Ja viem. Jedna taká rýchla podotázka, čo týka Afriky a Južnej Ameriky. Veľa bolo na to tém nezmyselných. Je to vec, každý má iný názor, každému niečo iné sedí tomu jazdcovi. Ale viac ťa bavil tá Afrika, keďže Dakar, Afrika, aj z Mauritániu, Senegal, tá Sahara je tam iná, ako v Čile, tie Duny, kde... ľudia, prvá vec, zásadná vec je people. Jasne. Úplne akože, Domestic people, myslíš? úplne akože, Afrika, to sa nedá porovnať. Išiel si Južná Amerika, tam ťa všetci vítajú, žiadne také, že nemám, nedám, daj mi. No jasne, všetci nastrkajú ruku. To v živote no, tam som nezažil, že daj mi niečo. Čo Vieš, sa týka podkladu, veľa ľudí minžalo na feš, že oveľa viacej feš bolo v Južnej Amerike, jak na Sahare. Áno, ďaleko ťažšie Že terény. púdrový ten piesok. Ďaleko ťažšie terény ako v Afrike. Strašne ťažké terény. A hlavne Fiambala a tam tá záveterná časť Ant od Tichého oceánu, tak tam je to nafúkané tak, že Ešte to... v Čile? Argentína to je Argentína už. Fiambala je Argentína, Mendoza, Fiambala a tam na Keď tej o strane... Tichého si hovoril, že od Tichého za horami. Hej. Za Andami na argentínskej strane, tak tam je nafúkaný taký piesok, že to je v podstate prach vápna. Púder, no. Vieš. Takže tam to bolo veľmi ťažké niekedy. Zažil som taký prejazd, že normálne fúkal vietor, otvorená planina, horí 5 kilometrov tam, 5 kilometrov na druhej strane. Išli sme v riečisku a nevidel som si ruky. Videl som pred sebou motorkárov, ďaleko pred sebou som videl motorkárov, ale iba takto. Takú Iba hlavy. prachu? Či hmla? Áno, normálne som si nevidel ruky. Išiel som normálne krokom a nevidel som si ruky. To je ráno o 5. týždeň, kedy mám. Ty kokos, normálne, že je zafúkané. No, takto rovina zafúkaná. Úplne, že... A to sa tam dialo pomerne často, takéto... Ale zase oveľa drahšia preprava tam a späť. To isté to stálo, presne. Fakt? To isté, poriadateľ to všetko platil. Poriadateľ prenajal loď a my sme sa v Európe nalodili normálne na jeden tanker obrovský, alebo teda na tú loď. Ale prepáč, keď sa išla Afrika, tak vy ako motorkári si neštartovali z Paríža, ale štartovali ste zo Španielska. No ja som štartoval z Lisabonu. Alebo z Lisabonu, no hej. Hej, no z tak dola, no. každýkrát sa to, niekedy sa išlo, že... Aj cez Egypt išla aj jedna časť, Egypt, no, hej, aj no. tak, niekedy sa to išlo 3 týždne, niekedy 2 týždne. Raz bol ten Telemos kvôli s tými Antonovmi, čo priniesli celý. Oni. A tí Antonovi sme my sa zažili, lebo oni v podstate v tej Afrike, oni prevážali motorkárom a všetkým, oni prevážali... My sme v Afrike nemohli mať servisné auto. Lebo nebývali servisné auta, jak dnes. Ako vlastné, ktoré máš, ktoré tie veze Boli veci. servisné auta, ale tí boli v preteku. Oni išli normálne za nami a oni dochádzali o polnoci do cieľa. Oni nemali svoju Oni nemali transportnú svoju cestu? trasu. Nie, boli to všetko tí 6 kolí a 8 kolí Tatrovky väčšinou.
a tí normálne chodili po trati, normálne v preteku boli. A tí nám vlastne vozili materiál a my sme mali iba 2 bedne a kolesa náhradné, ktoré nám vozilo lietadlo. A preto to vždy bolo pri letisku, aby sme my sme chodili normálne do lietadla si brať veci z bedne a náhradné kolesa. A základné veci som mal tam, filtre a také blbosti všetky, ktoré som musel každý deň vymeniť, aby som nemusel čakať pol hodinu na toho. Dobre, ale mechanik bol v servisnom aute. Mechanik Čiže ty keď si chcel robiť, tak si musel si sa samu robiť. Áno. Zobrať si vercaj, zobrať kolesov, prezuť, mňuzy, kolesa. Každý deň sami sme si robili, až kým prišiel mechanik z toho servisného auta. A ten čo robil potom? A ten potom Katro išiel spať a on mu robil do rána motorku a zase išiel do toho servisného auta. No viem, že tam bol vtedy nejaký problém s nejakými fundamentalistami. No to bolo 2.8, to zrušili. Ale ne, to zrušili, ale predtým, keď sa išiel cez Egypt, tak sa robil telemost cez nejakú krajinu. Áno, v Líbii, v Líbii. Pod Líbiou dole je nejaká krajina, teraz neviem. Vedľa Maroka je... Ne, tam je Alžírsko? Alžír. A cez Alžír sa prelietávalo? Áno? Áno, Alžír. Lebo viem, že tam došli Antonovi, ale 6 a brali všetko, celý tým, proste všetko to prenášali. Stovky aut a techniky. Áno. A ty vlastne, keď si už teda načrtol tie týmy a ten servisný support, tak za normálnych okolností také bolo o tom, že ty si došiel z motorka, mechanik, auto, nejaký šofér auta teoreticky náhradný, keby sa niečo... 3 ľudí som minimálne potreboval vždy. Ty plus 3. Hej. A ty išli v aute? No nie, keď už bol taký, že úplne režim, tak som mal, že mechanik, šofér a ja. Mechanik, šofér a ty išli v jednom aute. Mechanik, šofér a ja. Ty si išiel na motorke? Ja som išiel na motorke, ale oni išli v jednom aute. Dvaja. Keď som mal jedno auto a keď som mal 2 autá, že už som bol na tom lepšie, mal som aj karavan a aj servisné auto, tak som potreboval 3, lebo karavan mohol šoferovať jeden človek iba, ale to servisné auto sa museli 2 meniť. Vieš, nemohol byť mechanik, lebo ten robí celú noc, tak nemôže ešte aj šoferovať na druhý deň. Tak toto len, aby aj ľudia vedeli, že tá obslužná trasa není, že 100 km, oni idú svojich 600, niekedy tá obslužka bola 600-800. Áno, niekedy bola dlhšia ako my. Oni obchádzali horu a my sme išli krížom cez horu. A kým on jazdí, tak vlastne ten tím musí byť tam skôr, aby mu nachystalo žrádlo, verca, ich rozbalili veci, aby mal kde zastaviť, aby nestal v strede parkoviska vo vetre, hladný smedný. Presne, ako hovoríš. Ako keby si tam bol. Nie. Už došiel aj k nám do Vinosady internet, tak občas som to pozrel. No. Hej, jazdil som pár nejakých smiešných rally, ale len pre tých, čo to v živote si nevedia predstaviť, jak to zhruba funguje, tak je to taká podotázka, že vlastne, čo týka toho navigovania, kde si aj spomínal toho Depreho v protismere s tými 30 šuhajmi, tak vlastne ty, keď ideš po toho roadbooku, máš diel C navigácie. Ten rollbook je... Ty si zažiješ aj papierové. Áno, ten rollbook vyzerá ako, predstavme si, záchodový papier. Hej? A jeden riadok na tom papieri je rozdelený do 3 polí. V prvom poli je kilometer. Celkové? Nie, sú kilometre, na ktorom si. Nie, sú kilometre, na ktorom si. Hej. Režia nám to ponúkne, samozrejme. Tuto je, ja neviem, som na 100 kilometri, je tam nejaký stav, aký je na tom 100 kilometri, je v druhom okienku, to znamená, je tam stĺp na ľavej strane a ty za tým stĺpom máš ísť doprava. Áno. Nakreslená silueta, križovatky. Križovatky, máš ísť doprava a je tam azimut. Ja neviem, 200 stupňov. Na Dakare býva aj azimut, veľa rally má iba šipočku. Nie, 200 stupňov. Maximálne upozornenie, keď je nejaké nebezpečie. 200 stupňov. Prepač. A je tam nejaký, a v tom 3. poli býva väčšinou nejaký, že vykričník, alebo že tam je nejaké nebezpečenstvo, voľné kamene, nejaký popis tam je. Že čo je to za terén. Dunovište, Duna, neviem čo, piesok, hocičo. A vlastne ty... pre teba je najdôležitejšie to stredné poličko, kde je napísaný ten smer a kde sú tie stupne. Podľa tých stupňov ideš po ďalšie poličko, kde je, ja neviem, 105 kilometr a ty 5 kilometrov musíš ísť 200 stupňov, plus mínus. Ale ideš to, dajme tomu, v pieskových dunách, ktoré, keď ten človek namotával trať, boli takto a po ďalších vetroch sú takto, a
ty nevieš, či ten človek, ktorý to namotával, išiel vrchom cez Duny, alebo popodne a tebe o 5 kilometrov nesedia kilometre. No musíš ísť tých 200 a preto... A môže byť niekde inde. No áno, a preto musíš ísť plus minus tých 200 stupňov. Keď ideš minútu o stupeň doprava, tak ďalšiu minútu musíš ísť o stupeň doľava, aby si bol plus minus... Keď ťa nepustí terén, tak sa to musíš domysleť. No. Áno. A potom sa ti stane, že máš po takýchto 600 km alebo 300 km nájsť checkpoint, jak sú teraz nové dakarské podmienky a chodíš po úseku 3 kilometroch a vieš, že by to tam malo byť a tebe to svetelko nezvedí na zeleno. Toto sa väčšinou stane vtedy, keď niekto na začiatku spraví chybu. Hej. A spraví kolaj, odbočí, niekde. Ale ty nevieš, že si urobil chybu v tých 200 poličkách. Veď ti to hovorím ti, že ten jeden urobí na nejakom mieste chybu, dvaja, traja a už to je tam, akože už by tam bolo treba ísť, vieš. Keď ideš po stopách. Áno, no ty môžeš ísť aj podľa toho roadbooku, ale oni ťa presvedčia, 5 stupňov ťa presvedčí, že táto cesta nie je správna, ale táto je správna, vieš. No a prídeš na to, že takto sa ti rozchádza cesta a zrazu medzi tými cestami je kanál. 5 metrov hlboký a 4 metre široký. A ideš po pravej strane 15 kilometrov a tuto na 10. kilometri ti roadbook ukáže, ideš stále dobre, len ideš o 10 metrov vedľa. A ideš stále dobre, ne? A roadbook ti ukáže za 10 kilometrov prúdka ľava. A ty ideš stále po prírodu. A nemáš kade. A ty nemáš kade. Buď sa vrátiš, alebo ideš ďalej, dúfaš, s rizikom. Dúfaš, že za 3 kilometre sa ti podarí ísť doľava. A takto sa robia tie chyby, presne. Jazdieval som toto občas také na amatérskej úrovni v rámci Európy. A to je to, že dojdeš niekde a ti to zrazu nesedí. V tom lese alebo v piesku ti sedí kvázi skoro každá odbočka, lebo si povieš, že toto je ono, áno, toto je ono. A potom zistíš, že si v prdeli a nevieš, kde si urobil chybu. A ten čas, ktorý stráviš tým hľadaním tej správnej cesty, v živote nedobehneš už jazdením. No jasné. Čiže tam je kopec razy, je to o tom, že dobre odbočiť je viac, jak byť rýchly. Áno, preto sme my dobrí, alebo teda preto ja som s nimi vedel závodiť, pretože som vždy v tých kritických situáciách sa vedel dobre rozhodnúť. Hej. Málo kedy som zablúdil, takže som zablúdil veľa. Vždy sa stalo, že za kilometr, nepáči sa mi to. Vrátim sa radšej, bude ma to stať 2-3 minútky, ale som si na istom. No. Vieš, keď som si nebol okamžite istý, vždy som zastavil, hneď. A nikdy som nešiel, že idem ďalej a pozorujem, či niekde nejakú hlavu neuvidím, alebo niečo, vieš. Alebo stopy. Za tých mojich 12 Dakarov sa mi stalo asi raz som dostal penalizáciu za Winepoint. A to len preto, lebo bol 20-minútový. A neoplatilo sa mi preň vracať. Vieš. Vedel som, že blúdim 10 minút a ďalší Winepoint, tam naskočil mi tam ďalší Winepoint, tak som sa pozrel, že či chcem preskočiť ten predchádzajúci Winepoint. Tak som sa pozrel, za koľko je. Viem, že je za 20 minút, tak sa mi neoplatí ísť 10 minút naspäť a zase 10 minút k nemu, keď už mám 10 minút stratu. A tak by si dostal penalizovaný nohy, tak by som bol minus 30. Tak som ho preskočil a vedel som, že mám 20, vieš. A to sú veci, ktoré už zasa, keď ťa penalizujú, nedobehneš to jazdením a už ideš v strese a čakáš na chyby druhých, že urobia aj oni podobnú chybu? Vždy každý urobí chybu. Keď už neurobí chybu, že dostane ten Winepoint, sú takí, ktorí za každú scénu hľadajú ten Winepoint. Hej. A to je úplne hodiny tam strávia. Hodinu, ešte 20. Ešte sa stane, že aj vyjazdíš nádrž kopec razy, alebo prehrieš motorku, seba vyčerpáš, dopiješ vodu a užiješ. Zbytočné byť hodinu a pol navyše na motorke. Zbytočné. Mne sa tiež robili kopec razy srandu, keď som sa tešil v nejakých rally, jak Rumunsko, mi bavil ten les, nebavilo ma Albánsko po kameňoch a podobné veci, ale že mi kopec razy niekto povedal, že dneska si ma 4-krát predbiehal. Lebo som proste letel, prepálil som niečo, kým som našiel. Čiže to sú veci, ktoré ja sa poviem slušne, neošáliš. Áno, je treba, nedobehneš. Preto ma to aj bavilo, lebo tieto rally fakt treba, dá sa s nimi jazdiť. Oni idú, tí fabrickí jazdci, oni musia, vieš. Hej. Aby sme všetci chceli. Tak.
Vieš, ja som to chcel ísť, mňa to bavilo. On má za to výplatu a ty Áno, si v tom a mal ja vlastný barak. A ja som v tom mal všetko. Hej, no, hej, čiže... Ale mňa to bavilo, ja som sa na to tešil a ja som si za ten mesiac, čo som bol bez daňových úradov, bez blbostí a bez účtov a bez niečoho, ja som si oddychol za ten mesiac. Prišiel som domov 8 kg ľahší, vyšťavený ako sviňa, ale bol som vyrehotaný. Nejaké exotické nemoci. No, to našťastie nie, ale všelijaké kľúčne kosti otrhané, ruky, nohy, lícne kosti dolámané a očnice a podobné, nosy zlomené, Však všeličo. ty si neraz keď sme sa bavili na pive, že si padol, zlomil si kľúčku, išiel si ďalej. 200 kilometrov som Ešte išiel s tým. a potom si padol zase. No to bola 11. etapa, to bolo na Asi tej sa- Yamahe a potom som išiel BMW. No, Nešťastné. Ale presne. A na tej Yamahe, no Ale nie, to bola chyba, konečne si to mal som nemal štarter. ísť. To som nemal ísť, lebo to má o rok Ale vlastne. vtedy Čipka Zaďko dojazdil, len ty si išiel zbytočne rýchlo, vieš. A tiež išiel na Bavoráku so mňou. Poradná smrťka oblava. Ty si nevážil. To je to, keď si nevážiš, pán Baško ťa Hodinu a potrestá. pol dostal každý deň, takže na Bavoraku akurát. Ale viacej fotek mali. Ja, hej. A potom sa stal tvoj legendárny úraz. Prst z hora to bol, lebo si nevážil Bavorák, že ťa trafil blesk. A potom sa stal tvoj legendárny úraz. Prst z hora to bol, lebo si nevážil Bavorák, že ťa trafil blesk. No to nebolo vôbec príjemné. To tam na bolivijskej náhornej planine, tam vlastne bola nízka oblačnosť, krúpy padali a blesky boli a oni už nás nevedeli, oni potom to zastavili, oni auta už nepustili, ale my už sme tam boli. Nás nevedeli zastaviť, lebo ani helikoptery nemohli lietať nič. Takže my sme boli v 3800 metroch vysoko a jednoducho krúpy, pršalo. A ja som išiel, nezabudnem na to do smrti, jak som išiel po takej piste a tuto bol mrak taký a bolo vidieť blesky a tam bolo, že nebolo vidieť na zem. Takže tam to padalo veľká búrka, ne? A my sme išli tak po okraji toho a zrazu doprava, presne do toho. No, tak dobre, tak sme išli do toho. A ešte som si hovoril, že kurva, snáď ma toto obíde. Asi zmokneš. Krúpy, také bolavé, veľké. A zrazu taká rana, taký, no neviem to opísať, len zelené, čau, hotovo. A nevieš, či to trafilo motorku teba, či čo? Nič si nepamätám. Pamätám si len, jak ma dávali v cieli dole z motorky. Bolo si krče, nič? Čože? Teba vyplo, ale si išiel ďalej? Či Ja som nezastavil, ja som nepadol ani z motorky. Či teba to trafilo a ešte si ďalej? Áno, ja som stále išiel a hovorí mi doktor, že Akorát som mal väčší dojazd zrazu. moje šťastie, že som nemal nohu na zemi, mi hovorí. No jasné. Keby som mal Mňa nohu keby na to trafilo, zemi, som už pri bufete, takže to by bolo lepšie. Tak to som mal šťastie. Získal si nejaké schopnosti potom? Akurát, že nevidím. Modré svetlo mi vadí. Skús zakričať Shazam alebo niečo. Či sa niečo nestane. Odvtedy mám problém s slziami očí, keď nebičko, tak mám rúžové okuliare. Keď pozeráš do svetla? Televízor, Je televízor? svetlo, všetko. Normálne modré svetlo mi vadí. A ti to najdiagnostikovali, že Hej. čo to je? Aha. No nič, modré, mám alergiu na modré svetlo. Jak v dome, keď ti prebehne prepätie cez Napríklad. veci, niečo odíde, tak tebe toto isté. Áno. A jednoducho odvtedy nosím rúžové okuliare. A mám dioptrie na čítanie. Takže. To mám ja tiež, a netrafil ma blesk. A dovtedy som To nemal asi, nič. čo si pamätám aspoň. Dovtedy som bol úplne v poradku. Ja tiež do 40-ky. No a vlastne zložili ma z motorky, dali ma na isku hneď. Najprv ma teda v tej našej polnej nemocnici vyšetrili, hovorili, že okamžite mám ísť
do nemocnice na pozorovanie, 12 hodín, že ho musia pozorovať, lebo môžem zomrieť. Aj niečo zistili, že Lebo nejaké môžem popleniny, zomrieť. ty si nemal nič Nemal takéto? som, však ja som bol odizolovaný, nič, len ma to trafilo. Triceps ma tak strašne bolel, že a nevidel som na jedno oko vtedy. Aha. A triceps som mal taký pol roka, že som sa ho nemohol ani chytiť. Aha. A palec na nohe. No, Ľavá strana. ľavá strana. Tadiaľ toto Od vošlo srdca. a tadiaľ toto vyšlo. Hej. A tadiaľ to vyšlo, takže palec na nohe a triceps motorka, som mal elektrika, bolavý nič? Úplne, nič, vôbec nič sa tomu Fungovalo. nestalo. Vôbec nič. A vlastne som bol na tej iske, 12 hodín na pozorovaní, dali mi nejaké lieky a ráno o 4 ma pustili z nemocnice a o 7 som štartoval do ďalšieho dňa. A nechceli ma pustiť, lebo že mi dali niečo na riedenie krvi, lebo že na milisekundu sa telo nejakým spôsobom prehreje o niekoľko stupňov a môže ti skryštalizovať krv Zastava. a zástava srdca. Ne? Tak preto som išiel na tú isku na pozorovanie a preto mi dali aj niečo na riedenie krvi a báli sa ma pustiť do ďalšieho dňa. Musel som to podpísať, že teda som si vedomý toho a Ja toho. som z Brezovej a iné veci zvládam. A chcem ísť. Tak som išiel a za dve alebo za tri etapy som si zlomil ruku, tak už som nešiel nikde potom. V La Paz som skončil. Tak prežiješ trafenie blesku a potom si zlomíš ruku? Padol som, zlomil som si ruku. V prípade? Z postele? Hej. Takže to bolo také nepríjemné, ale tam si uvedomíš, aké sme muchy, aký sme, akože... A to si šiel tedy 4 pade KTM? KTM. No už sa nemohla, veď ja som tú Yamahu aj ten Bavorák som išiel len preto, lebo vlastne končila KTM-ka veľká, vieš, nemohol byť väčší obsah ako 450. Ale zaujímavé, že u auta to není problém, objemy štvorkolky už znížili tiež? Štvorkolky na Dakare 4 pade dali iba. Ale buginy SSK sú tisícky. Počkaj, ale SSVčka? štvorkolky, však tí sa už ani nešli, tuším, tento rok. Išlo však, no tento rok nie, ale predtým však išiel Zrušili to. Varga To a... však boli, na štarte boli 18 a do cieľa došli 11. Či No, koľky? však tam to bolo také, že... A čistá na turistika. konci už sa rozhodovalo medzi tromi, ktoré tam... No. Ako nechcem uraziť Ďura, Nie, že išiel ale pekne. Ježišmária, veď Bože chráň. Teraz ide SSVčka, čiže... Bože uvidíme, chráň, no. Bože chráň, aby sme niekoho Ale- urazili, ale to nebola kategória, ktorá jednoducho nejakým Ale však spôsobom... legendárny český jazdiec, jak sa volal? Štvorkolkár. No veď dobre, však ale oni tiež vtedy jazdili 8. Oni išli vtedy Raptory, sa mi zdá, že? To Áno, boli oni mali, 600, 700. hej, a oni to vrtali. A potom im to dali na väčšie. 450, nevedel to ísť proste, že to nefunguje. Macháček, pardon. Hej, no. A viem, že však aj Katro jeden čas išiel na... Sme Chcel spolu to, jazdili myslím, že Baju. Chcel to ísť, ale... On išiel na 800 Renegade, Keneme. Akurát Podľa potom, mňa keď sa išlo na Dakar, tak má od Machačka starú štvorkolku prerobenú, že Podľa pôjde mňa na sa nej. dobre rozhodol, že Áno, nešiel a na- vtedy to zrušili. A vlastne preto neodišiel. Dobre sa rozhodol, že nešiel na štvorkolke, lebo to... Dobre, a ty vlastne, keď sme pri tých motorkách, tie 4 pade versus 6 pade. Dneska tá 450 už cez elektroniku, cez novšiu technológiu má výkon jak tá 650. Bolo ti niekedy pohodlnejšie ísť? Lebo ja osobne, keď som jazdil rally, amatérske samozrejme, tá 4 pade, kopec razy ťa zbytočne vytrapila, tá 650 s dlhším rámom bola kľudnejšia. Nie, oni tie motorky urobili dlhé. Kľudnejšia, Tá motorka ťažšia, bola no hej, takisto no. dlhá. Oni ten rázvor urobili, lebo potrebuješ mať na 170 km rýchlosť, potrebuješ mať tú motorku kľudnú, A na 30 litrov dlhší benzínu, rázver. ktorý bereš Hej, so sebou, no. 30 litrov benzínu a oni tú motorku urobili dlhú, ale tam tomu chýba krúťak tej motorky. Je to ďaleko nebezpečnejšie, je to na tej 4 pade, ako na tej 690. To bola úplne dokonalá rally motorka. Jednovalec, ľahká, tá motorka mala v podstate, iba o motor bola ťažšia, ako dnešná 4 pade. Vlastne, no, všetko je to isté, no. A bol to jednoválec, ja neviem, možno o 5 kg to bolo ťažšie. Vieš, ale ten krúťak tam bol, to si v 150-ke si tomu dal Si brkol, a to sa no. ti pekne postavilo a túto v 150-ke pridáš plyn a tam môžu... Ale zmení to zvuk. Vieš, áno, Hej, no. akurát z toho... To je volume ty vlastne. spravíš, že... Hej, no. Vieš, no. A pomaličky to zrýchľuje. No.
keď máš šťastie. Keď nemáš šťastie, tak nezrýchluje. No, za chvíľočku budú elektrické, takže A to išlo, nebudú. niečo tam vymyslel, aspoň nejaký To skúšali už plug-in hybrid alebo niečo. Skúšali elektrické Audiny. A to, že za nimi to, že mal v kufri 9 kW centrálu, ktorou dobíjal ten motor, to nikomu nevadilo. Ale že tak niekedy fungovali tie prvé, no. To je, jaké prvé? Ale myslím elektroauta, že vlastne bol ten Však aj dneska po Amerike jazdia, robia si z toho srandu, po Amerike chodia Tesly, buď to má vzadu na nosiči na bicykle, normálne má agregáty kokšo a tak toto má strčené furt v tom. Úplne chore. Prepáčte, dáme stopku. A už aj koniec, ne? Už poďme. Dáme ešte 3 minúty a jeden len sa doštím, lebo už ma tak rúti, že mi Čo máš so vystrelí ventil. zvieračom, prosím ťa? Tak, po malej pauze sme naspäť. Skončili sme kde? Ťažko takto zladiť, ti poviem. No však jasné. Ty si nebol doteraz? Aha, dobre. Čiže ten blesk nechal nejaké stopy. Áno. Nejaký šetrič obrazovky občas sa ti nepúšťa? Som sa tešil, že budem vedieť francúzsky, anglicky, nemecky, portugalsky. Ja viem, ale iba čítať. A všetky tieto veci, že budem vedieť, ale ja tiež viem na 50%. Oni všetci vedia, ja neviem nič. Ale za to ťa musím pochváliť. Odkedy si v Bratislave, tak sa naučil pekne po slovensky. Už nedávaš všetcia, čo som si robil furt srandu. Všetké. Sú všetké. To je vždycky všetcia. Všetcia. Na zdravie. Dobre, a teraz vlastne posledný Dakar bol v ktorom roku tvoj účasť? No, Saudská Arábia, keď si chytil COVID, Áno. Čiže tam si vlastne neodštartoval. To bolo 21? Ne. 26 je už, ne? 22? 21? Ja neviem. 22? COVID ti namerali, nie? 22, hej. To som bol 12 dní som bol na hotelovej izbe zavretý. Na prvne nejakom karavane, ne? Svojom? Nie, na hotelovej izbe rovno. Aha. Čiže tam si sa vlastne nedotkol motorky. Dotkol, až keď som mu nakladal naspäť na loď a išiel som domov. To poteší. Mínus, veľa to bolo. A odtedy? Odtedy som mal ísť na ten ďalší Dakar ešte. Som bol nachystaný, len som sa dostal do skupiny. Taký manažér sa tváril, že sa ide o nás postarať, taká agentúra jedna, a zabudol mi zaplatiť štartovné. Aha. A deň pred nalodením, keď som mal odchádzať, však ja som mal aj Jurovi Ulrichovi vtedy viesť nejaké gumy a servis a neviem čo, moje auto dakarské. Celý deň sme to prerábali. S tým Pajzerom. Teda celý deň, celý polorok som to prerábal. A vtedy som to nejak chystal a mal som na druhý deň v sobotu, pamätám si to, v piatok som dorábal auto u nich na dielni a už to bolo hotové celé a chcel som v sobotu, nedeľu, že naložíme a v pondelok ideme. A on mi v piatok večer volá, že teda jak to so mnou je, že čo? Hovorím, jak čo? Však v pondelok ideme, ne? Mám nachystaná motorka, všetko nachystané, veci, všetko mám na kopachtu, akurát dorábam auto, zajtra, sobotu, nedeľu nakladáme a pondelok ideme do Le Havru. No ale my sme nezaplatili štartovné. Hovorím, ty si normálny? 30 000 eur. Moje štartovné. Že tam chýba 30 litrov. Hovorím, A že tak to zaplať, alebo to vybav, že tak som volal človeku, ktorý sa mne staral celý život o veci, tak volala Danka s tými ľuďmi, ktorí to mali tam na starosti. A oni, že dobre, poď nalodiť, si výnimka, urobíme to pre teba, lebo však už ideš neviem koľký Dakar, aj výsledky máme, všetko je. Dobre, tak stačí, keď to zaplatíš kým priletíš sem. A ja som povedal, toto si ja na seba nezoberiem, lebo ja 30 000 dneska nemám. A ja to neviem zagarantovať za toho človeka, či on ich zožene. A preprava veci boli zaplatené? Či... Áno. A to mi vrátili. Vrátili mi nejaké peniaze naspäť, ale tak som potom im povedal, že prepáčte, ale ja
pondelok som im volal, že jemu som dal termín, že do nedele to má zaplatiť a on sa na to vyprdol, tak som nešiel jednoducho. Ja som veľa riskoval už takéto všelijaké kamarátstva a všelijak som vždy, keď mi chýbalo, tak som si niekde nejako, vždy sa to nejak dodotovalo, však dobre vieš, jak to všelijak bolo, všelikde a tento ti pomôže, tento ti dá, nakoniec ti iba požičal a vieš a takéto. Takže vždy som to nejako zaplátal a teraz už sa mi fakt do toho nechcelo ísť, tak som sa na to... Tak mal si kopec kamarádov, ktorí radi aj pomohli, však tiež som sa snažil, keď som mal nejaké možnosti, ale zase, vieš, na druhej strane silomocou vyčerpať všetkých kamarádov len preto... Áno, je to zbytočné úplne ne, ale tam boli dané pravidlá. Tie pravidlá niekto raz poruší, ten človek povedal, že to bude a nebolo to, tak... Ja som jednoducho nemal ani, ja som bol nasratý, lebo však my sme dreli na tom aute, robili sme to, boli sme radi, že sme to stihli a on sa ma opýta takú otázku, že či mám zaplatené štartovné hodno. Keď si ho nezaplatil, tak ho nemám zaplatené, lebo to bola tvoja starosť. Čiže nešlo tak paradoxne, že si viac drel na aute, ako na motorke? Motorku kúpiš a auto musíš poskladať a pripraviť. Hej, tak, aby bolo podľa tvojich predstav. Fungovalo, hej, no. Aby mňa to tešilo, mne trvalo vlastne 10 rokov, aby som si to auto urobil tak, ako chcem. A to bol ten Transporter, nie? Nie, Mercedes. Transporter, ten som mal iba do roku 2000, vlastne ten som... My spolu vtedy... 2013, do 2013 som mal Transportera a potom som si kúpil, alebo teda do týmu sme kúpili potom... Sprintera, štvorkolku. A to bolo teraz ma napadlo, keď si dobre pamätám, ty si jeden rok riešil nejakú spojitosť s českým tímom na Dakare? Ja som prvé Dakare išiel, vlastne aj keď BMW už som išiel prvý rok sám. Keď som od teba kúpil BMW, tak som išiel prvý rok sám Dakar. To bolo 2010. A ten český chalanisko, čo robil mechanika, jazdil Imprezu, spolu sa párkrát opili, on jazdieval, neviem, či okruhy, alebo niečo na motorkách, český, hovoriaci nízky, aj enduro išiel, no. Hood som, no? Hej, no, párkrát sme spolu. Hood, no však dobrá, to nie, to krčík, my sme kamoši, no. Hej, no. On jazdil tie country crossy, nie. On jazdil country crossy. Ale on som išiel na Dakar ako mechanik, alebo niečo. Nešiel. Nie? Zápe išiel so mnou vtedy. Keď som išiel BMW, tak bol Zaremba so mnou ako mechanik. A on jazdil enduro a motocross. Veľmi dobré. Čech? Hej. No a mal Imprezu súkromne. Alebo ne, Evo. Alebo také nejaké rally auto, že chodil nejaké hobby rally. Ne, to mal Hood. To mal Hood? Aha. Hej. Tak neviem. Párkrát sme sa opili, ja si ho pamätal len také ale malé to je vždycky, dávno, nejaký pohárik spoza neho došiel a... Čiže to je dávno, to je strašne, to je 20 rokov. No však toto. No. To boli časy. Pozrel som niektoré staré fotky, narehotal som sa. No, dobre bolo. Hej, jak sme vyzerali. Nikto nám to nezobere a prežili sme 3 životy obyčajných ľudí. Áno. Kopec zážitkov. Spomienok nie až toľko, Ja ale pamätám veľa. výhoda je, že vtedy nebol internet, čiže nie je veľa toho zdokumentovaného. Veľa je to v albumoch, ale keď som pozerám nejaké staré fotky, tak ty si vyzeral jak líder nejakej punkrockovej kapely niekedy. Ja som nosil dlhé Ja som vyzeral, ako keby som tú kapelu zjedol. Dobre, a tým pádom, hento sa, poviem to po slovensky, posralo vtedy. Čiže veľké sklamanie, to bolo strašné, to bolo náprd. A už som sa v podstate z toho covidového môjho somáru som sa nespamätal na Dakar, lebo potom som, tým, že som nešiel na Dakar, tak som začal riešiť nejakú dielňu a že tam to začneme niečo motať a motorky robiť a tak a že pôjdeme aj ďalší rok, ale to sa mi vlastne do roka sa mi to rozpadlo celé. Ako robí motorky na komerčnej báze pre ľudí a na tom, že zarobíš, aby si mal na Dakar? Nie, len tak nejak sám svoje veci a motať sa popri, spraviť si tam taký baríček, aby kamoši mohli prísť a robiť len komunitne motorky svojím, vieš, mať svoj klub a robiť svojím, ale to sa mi nejakým spôsobom nepodarilo úplne do konca dostať, lebo tam prišli iné problémy a všelijaké a rodinné a blbosti a neviem čo. A však to poznáme, rozchody a schody a záchody a podchody a odchody a neviem čo všetko.
Takže tam sa mi to rozpadlo a potom som si povedal, že serem na všetko. Mal som rok taký, že sa mi nechcelo vôbec nič. A teraz sa nejak začínam zase nejaké roboty a nejak sa snažím zase s kamošmi dať dokopy nejaké veci. A robíme nejaký catering, robíme všeličo, čo sa dá. A Čo týka gastra? Či... no, bojujeme. Dobre, a keď sa vrátime, teda dobre, načrol si trošku rozchody, podchody, záchody a nadchody. Ty máš tiež 2 dcery, že? 3. 3 dokonca. Ja som kráľ, ja mám 3 dcery. Ja mám 2, iba Marušku a Marušku. Ja mám Kláru, Katarínu a Karolínu. Dobre. Ku Klux Klan. No. Dobre. A aj trošku k motorkám pričuchli? Nie. Nechcem. Ani nechcú oni? Ja nechcem. Oni by aj chceli. Teda Klára tá chce a tá už vlastne, však to už je dospelá žena. A ona chcela, ona aj cyklotriáliu bola veľmi šikovná, aj ju to bavilo, aj potom skúšala horské bicykle, ale to zase len tak do 13, do 14, vieš. Však vieš, moje decka pri mne po tých pretekoch, či okruhy, či to bolo rally, alebo barščo, alebo v robote sa motali, behali na motorkách. Tá jedna je vlastne z mamou ostala, tá druhá som ju jazdila od 15, mala 125, potom A2, teraz už veľký vodičák, za rok urobila 10 000 kilometrov, že išla som ňou Rumunsko celé prešla, Balkán, Španielsko 2-krát, Maroko a tak ďalej, proste išla tie tripy a jazdila celkom dobre, lebo však dostala školu, bolo veľa plaču, lebo však trénuješ detsko, nie cudzého, čiže nie je to tak jedno. A jazdila veľa a teraz nový frajer, škola a minulý rok urobila 40 km, aj to som musel donútiť, že sme išli večer na Kofolu, jeden deň. Čiže už je to... Mňa jazdenie po cestách už a v skupinách už vôbec ma nebaví. No ne v skupinách, ale zasa počkaj, keď som ti počal RR-u, si mi na nej našľahal 3000 km za týždeň. Dobre, ale to som sa len tak motkal týždeň, vieš, ale sa vozil. Ale nevozil sa na okruhu, čiže cesty ťa bavili. No, ale normálne, vieš. Hej no. No aj teraz mám toho scrambleríka pekne a to len tak prtkanie, vieš, kávička a barčo. Vieš, ale žiadne a cesty, akože mňa okruhy mňa vôbec nebavili. Som to skúšal pár razy. Ja tiež, no, aj na som okruhu sa vozí a to ma vôbec, akože to mi nič nehovorí. Ja som zasa srdcom turista, čiže ja, keď som si prerátal víkend na okruhu, čo ma to stalo peňazí, som si povedal, za to môžem byť 10 dní po svete jazdiť. Toto som ja nikdy nemal, ani peniaze, ani že by som to preratával, vieš. Toto buď chcem, alebo nechcem. A keď chcem, tak si to užívam, vieš. Nešlo mi o tie sekundy na okruhu, preto je motocross. Ma nebavil ma enduro, že niečo vidieť, zažiť. A samozrejme, mňa bavilo tá afterka vždy potom. Niečo ugrilovať, ruka hore, hlava v gulaši. Máme ich pár za sebou. Áno, hej, no. A dobre, a teraz vlastne, keď sa vrátime k tomu poslednému Dakaru, si to skončil nejak? Si na tým zlomil palicu, alebo stále ti srdce pišti? Musí to niekto, srdce mi pišti vždy. Ja to sledujem, srdce mi stále pišti. A zvoní mi telefon. Tak si to stíš. Mám to stíšené. To vrčí. Nevadí vám to, žena. Že by z toho prostata beha. Z prostata? No, dobre. No, lebo na margo toho, lebo veľa jazdcov... Áno, len to treba zaplatiť. Hej, vieš. dobre, ty ja jednoducho nemám 4 milióna na to. Potrebuješ na prípravu, potrebuješ novú motorku každý rok, vieš. Potrebuješ tomu dať nejakú, trénovať to potrebuješ. Vieš, a to akože nie je úplná sranda. Však ja som celý rok v podstate som robil na tom, aby som mohol ten Dakar ísť. Vieš, zháňal, ukecával ľudí a presviečal sponzorov a kamarátov a neviem koho, hentoho. V KTM-ke mi trošku maličko pomohli, ale tiež len akože... Sympatický? Vieš, však vieš, jak to chodí, ne? Takže... A väčšinou ti nedali nikdy v podstate nejaké peniaze, že si dostal od niekoho, že 50-70 tisíc eur. To je 40 šiltoviek. Ale dostal si niekto ti, ja neviem, spravil strechu na dom, alebo niečo, vieš. No. Ale nikdy to neboli nejaké, že dobre, tak teraz mám na účte 200 000 eur, môžem ísť, vieš. Nikdy to tak nebolo. Hej, ale dobre, a keby, ja len tak, ako však debatujeme,
nezmyselne, že keby si, dobre, motorky, veľa tých jazdcov z motoriek prešlo potom do aut, jak Cyril Depre, Peter Hanzel a podobný. Boli to Francúzi, zarábali veľké trhy, peniaze, oni zarábali veľké peniaze už na tých motorkách. Hej. Vieš, partneri, Red Bulli, blbosti, neviem čo. Ani ten Red Bull nemá o nás, alebo ani nemal o nás záujem. Nie, má, ale nikto nemá príľbu, žiadneho motokrosára nepoznám, čo má príľbu slovenského Red Bull. Jedine dostal nejakú malú podporu, bol... No dobre, plechovky dostaneš, spravia ti nejaký marketing, urobia väčšinou tie firmy, robia tu pre nás, že marketing robia a podobné veci, vieš. Ale nikto nepríde, že zaplatím ti choď majstrovstva sveta v rally, ktoré sa idú Argentína, neviem čo, 6 podujatí a zaplatím celému týmu letenky. Ne, Filip Post bol majster sveta, Guinnessový rekord urobil z jazdov na bicykloch a dostal pár vecí, opasok s pracckou a... Čiže neboli to nejaké zázraky. To nechcem to, ja som tam mal veľa kamarátov, aj v Red Bulle, aj všelikde, aj u hocikoho, Keby niekto za tebou, došiel, že OK, tak si bol dobrý navigátor na motorkách, poď som ňou ako navigátor do auta. Išiel by som, keby to zaplatil. Lebo vieš to čítať, máš keby intuíciu. To zaplatil, tak áno, zadarmo, ale ne. No však jasné. Ale bavíme samozrejme, dobre, Ďuro Ulrich, boli dvaja kamoši, ktorí išli trikrát po sebe, tiež povedal, bol som, zažil som, nechcem. Keď mi to niekto nezaplatí, nejdem ďalej, lebo ale však... on nešiel Dakar. Splnil som si ten, dobre, išiel ten retro, či jak sa to volá tá edícia, klasik. To je klasik, vieš. Ono, to sú, není úplne, že... Ako splnil si sen, ale už nechce ísť ďalej, Hej. Áno. Ale keby došiel nejaký zahraničný tým, myslím, že Maďari povedia, že skladáme tým mol.hu na Dakar a hľadáme kopilota. Do buginy alebo do auta, išiel by si. Hej. Bol taký nápad, že skúsiť niečo takéto vymysleť, ale to stojí zase. Ty potrebuješ mať zázemie. Vieš, a to není sranda na tí side-by-side, na tieto buginy. Potrebuješ mať normálne, že už nejaký trailer. No, že to je veľké, to je dvojstopé, už. No a potrebuješ mať veľký servis, tam nechodí ti, jak my máme, že z KTM-ky, že ja si zaplatím 2,5 tisíca poplatok za servis a oni mi tam predajú, oni mi robia support a dajú mi čokoľvek. Diagnostiku máš, mechanika, poradenstvo. Áno, a potom mi vystaví faktúru a ja ju zaplatím, vieš. Ale tam musíš mať všetko, ty sám fyzicky. A dobre. Gumy, kolesa, to už len ty kolesa. Potrebuješ máš 4 kolesa, koľko potrebuješ tých sadgum, kolies, disky, veľké, ťažké, A to už sú není tí naše malé auta už motorkové. Už výfuk má 3 metre, není to, že... To už sú není tí naše malé auta motorkové. To už potrebuješ mať 7,5 tonku aspoň. No. Servisné auta musia byť štvorkolky, všetky. Dobrá verzia, jak dajme tomu, teraz strašný boom je čínske motorky, Kovečka a podobné, dajme tomu Engel išiel Kovečko, sú v Čechách, došlo do cieľa, došlo 4-5 Kovečiek, nesledoval som štatistiky, teraz trepem, ale že proste... Engel nešiel KTM-ku? Ne, myslím, že Kovečko išiel. No, tento rok. A dostali vlastne motorky nejakú podporu, aby sa to tam presadilo, že hľadá také, že jeden čas Gaz robil nábor na jazdcov, ale už je to pod KTM-kou, On sa Španielov a Talianov, Ale že proste, ja neviem, Kovečko je vlastne diely z KTM-ky sa hovorí, potom je Vogue a podobné, čo tam testujú kvázi, To sú také... Zajazdíš, dostaneš... Kovečko išiel... Fabrický išiel Míchek. Ne? Ale Engel bol teraz, zase v Bratislave na výstave, ja som bol v Maroku vtedy, ale viem, že tam mal Engel bol na výstave v Kovestanku. Aj? Alebo pôjde? To netuším. To už neviem. To je jedno. No ja len teraz akože by the way, že dá sa teraz sa otvárajú takéto iné možnosti, že ne, že kúpiť, ale dať sa do placu, že halo, bol som, viem zajazdiť, viem dosť do cieľa, dajte mi motorku, zaplatte mi letenku, dajte mi... Ja viem, čo to obnáša, to okolo, a mne už sa do toho takýmto spôsobom nechce ísť. Vieš, prosiť ľudí o niečo.
niekde Niekto posielať jak- svoje portfólia, niekde posielať niečo, hento, toto, vieš, nechcem. A aby to, a ešte človek, a ešte ma, nie že ma nasiera, ale zabáva ma to, že tí veci, ktoré sa mi aj udejú, aj neudejú a stanú a nestanú, komentujú ľudia, To ťa nepoznajú. ktorí ťa nepoznajú, ktorí sa s tebou nikdy nestretli, nepoznajú ťa. Väčšinou je veľa pozitívnych ľudí, za to ja jednoducho som veľmi vďačný. Chváliť je zakázané. Ale tí negatívni, mňa to nie, že je mi z toho smutno a nemám z toho dobrý pocit, pretože to robím ja pre seba a je mi jedno, kto si čo o tom myslí. To je prvá vec. Robím to vo svojom najlepšom vedomí a svedomí, najlepšie ako viem. Sú v tom zapojení moja rodina, moji kamaráti, moji všetci ľudia, ktorí jednoducho ma podporujú a také podrážačky a už si starý a hen také a toto a ty a nikdy si a neviem čo, také reči. Nemám to rád, lebo tí ľudia v živote, a väčšinou sú to takí ľudia, napríklad na Instagrame, ktorí majú falošné profily. Ani není sú schopní sa podpísať pod to, vieš. To je dnešný trh. Taká aj tá mienka proste tých ľudí, proste všetko treba haniť, všetko treba hejtovať, ak je to po novom. My sme toto nezažili, ale ľudia nechápu to, že ty si tomu zasvetil život. No. Tie peniaze, ktoré si do toho nasúkal, keby si dneska mal na kope, tak 3 generácie ste v úvodzovkách postarané, lebo to boli milióny peňazí, času, energie, zranení a tak ďalej. Áno, ale ja by som tie peniaze, veľa peňazí v tom zo začiatku bolo mojich, ktoré som, fakt mohol som si kúpiť 3 byty v Bratislave. Prepáč, mohol som si kúpiť 3 byty v Bratislave a bolo by. Sme spolu prepili, chodil som k tebe 10 rokov a si mal nedokončený barák, lebo všetky peniaze išli do Dakaru. Áno, ale vlastne keby tie milióny rátať moc nemôžeš, lebo to neboli moje peniaze. No, je sponzorské, no. Ale bolo tam, vlastne mal som 27 rokov a mal som 5 miliónov korún, vieš. Takže keby som vtedy tých 5 miliónov korún dal do niečoho iného, ako som 3,8 milióna dal do Dakaru, tak asi by to bolo lepšie, vieš. No ale tak sa stalo, no. No čo? Ale vôbec nebanuješ. Ani ja nebanujem, ani jednu korunu vyhodenú. Ani trošku nebanujem vôbec. Čiže ničoho. Treba nejak Všetko žiť. bolo fajn, všetko je fajn a mám 3 zdravé deti a som šťastný. Ľudia celý život čakajú, že raz keď bude čas, peniaze, blbosť. Nebude. Dovolenka v Bulharsku a Warburg na splatky o 3 roky nehrozí, treba dneska. Čiže však sme si čo to odžili, čo to odjazdili, máš zážitky, máš kamarádov, si urobil nejaké meno, proste zažil si veci, ktoré ťa už nikto nepredbehne, že zažil si Dakary na každom kontinente, ktoré existovali, ktoré už nikto nedá. Nedal to ani Jaro, nedal to ani Števo. Toto nie sú moje mety. No nie je to akože, ale sú to veci, ktoré proste si prešiel. Áno, bol som všade na Dakare. No, kde si bol prvý, to už budeš vždycky prvý, vieš. Toto vôbec nie sú moje. Ani ja dokonca neviem ani koľkokrát som bol majster Slovenska. A bol som párkrát majster Slovenska v motokrose, párkrát majster Slovenska v endure, poľský majster som bol, český, neviem jaký a ani neviem koľkokrát. Takže tieto méty, aby som si ja na stenu dal, že ja neviem, 20 niekoľkonásobný majster Slovenska, to nemám. Hej. Ale žil si svoj sen. Áno. Dneska si... A stále ma to baví. Dneska jeden z mála, stále sa vieš previesť na bicykli a stále funguješ. Že nie si dneska odkázaný na pomoc druhých po tých zraniach všetkých, čo si prešiel. Veľa tých jazdcov, s ktorými sme spolu jazdili, dneska tu už nesú. Takže môžeme ďakovať Pánu Bohu, že môžeme na to spomínať a viesť možno ďalšiu generáciu k niečomu lepšiemu. Alebo aspoň vedieť poradiť, no. Táto generácia je veľmi ťažká. Oni nechcú dreť v blate. Nie. Influenceri budú všetci. A držím vám v živote všetkým veľmi palce. Prosím vás, robte remeslo. Hej. Nejaké remeslo, lebo jedne to vás uživí. A ďalšia vec je, neplnoval si niekedy po týchto bohatých skúsenostiach a takým tým
Seba, že statickým nadhľadom, ale však sme už starí povedzme debili, si veci, ako sú. že proste máš už odskakané jednu druhú vec, že neučíš sa na vlastných chybách, už vieš to nejak odovzdať. Preto ja sa snažím robiť nejaké tie enduro školy a školy kvázi jazdy z toho, čo som zažil, nie z toho, čo som prečítal, ale z toho reálneho, že proste na to sa vyser, tu ti bude lepšie takto. Že či aj ty si nechcel, jak Jaro trénuje, že sa niekomu venovať. Nemáš takúto ambíciu, že proste niekoho pripravovať, niekoho trénovať, niekoho dostať ďalej? Jaro trénuje hlavne svojho syna. Vieš. Ale aj nejakého Čecha mal jeden čas na starosti, tuším. Podľa mňa mu za to platí, ale. No čo samozrejme. No. Čo nerobí to, akože nedostal ho na uši. Ja neviem, či by bol niekto ochotný zaplatiť to, čo by som si ja chcel vypýtať. Hej. To je asi celé, čo viem zarobiť. Myslím si, že viem zarobiť peniaze a nemusím sa niekomu venovať. Viem zarobiť toľko isto peniazy, možno viacej. To samozrejme, ja len Vieš. to srdce myslím teraz, o tom sa bavíme, nie o finančnej stránke a tej hodnotovej. Že či to nechýba, že proste, že... Chýba mi to, jasné, že by som išiel, každý víkend by som išiel na motocross. Len ja si nejdem kupovať motorku, nechcem si kúpiť motorku. O to nejde len, že proste, že mám taký ten dobrý pocit, taký ten otcovský syndrom, že tohto haranta som vyťahol z futbalu a dneska skáče lavice a vyhrali sme prvý pretek a to je moja škola. Nemám to, lebo mám dcery. A tie nejazdia. A ty nejazdia. Má niečo, čo ošťava plot a nie iba hlavu dole? Že také na starosti myslím, že a kopa to do zadku, že nie je to moje. Mám 3 krásne dievčatá a som šťastný otec. A dúfam, že nebudú jazdiť na motorke, lebo... Čiže to bolo to najväčšie víťazstvo? Lebo budú v kariére? Áno. Hej. Áno, dievčatá. Bohužiaľ chlapec mi nebol dopriatý, ale mám 3... Tak koľko? Dve prvé a tretiu mám... Tretiu, keďže sú 2 prvé. A jednoducho sú zdravé a ja som šťastný. Šikovné, úctivé, ľúbime sa všetci. Čiže ale všetko je v poriadku. Nepotrebuje sa vrátiť k tomuto niečo, že odovzdať svoje skúsenosti nejakej kvázi generácii. Neviem, tak nikto ma neoslovil. Nikto ma neoslovil a aby som sa ja niekomu ponúkal, to absolútne. No však jasne, samozrejme, že avizo už nefunguje a... Akože keby niekto chcel a oslovil ma, tak vieme sa baviť o hocičom, vieš. Ale keď nikto nechce a ja nepotrebujem chodiť po pretekoch a niekomu tam udrovať do niečoho, vieš. Na Instagrame si mal fotku na 900-ke GSE, hrdú, krásnu nastalovanú od spodu, vyfotený. Áno, ja som oslovil ma kamarát, že má jeho kamarát, že má narodky, 50-ku mal a že by mu chceli zaplatiť tréning so mnou na Záhorí. Tak som to vybavil, volal som na Záhorie náčelníkovi, že či môžeme sa tam ísť povoziť na 2 hodiny, tam a tam, presne tu a tu, aby to bolo všetko košer, ako má byť, ne? No a tak sme tam boli a požičal a oni mali všetci veľké motorky. Ja som nechcel ísť na malej dakarskej, lebo aby si nemysleli, že chcem mať nejakú výhodu proti ním. Tak bola voľná, volal som do BMW že či mi vedia požičať motorku. Jasné, není problém. Tak som si bol zobrať na víkend GSu a jazdil som s ňou tam. Lebo že Chalenska, čo išiel na Namibie, tak si ich trénoval? No, však tam Julo Šabo a celá tá skupina, však oni to videli. Oni to videli a na ďalší týždeň v podstate som sa dohodol s nimi, že či im to teda nepôjdem ukázať. No, aj chalani z Košic došli. A boli teda dosť, akože... Však polka z iné nakoniec aj neodišla do Namibie pre nejaké technické ťažkosti. Boli z toho takí nešťastní. Tak ten piesok je... Ale boli tam aj také debaty, že ty máš len takú a ľahkú a vieš, a tak, dobre, idem na tvojej. To poznám, no. Vieš. A už potom prestali tie debaty. A dostal si niekedy ponuku od niekoho na trhu, jak Radek Matoška si urobil motoškolu, tiež bol na Dakare, pre tých, čo nevedia, bol majster Európy, tuším, v endure a aj motokross, keď jazdil 6-dňové, čiže a dneska
vy ste podobný ročník, nie? Plus minus. On je, Radek je starší o rok. Alebo bol no, dva, ale myslím. plus minus podobný, čiže... Áno, však my sme spolu boli v stredisku. A on si robí vlastne svoju motoškolu, má nejakého šuhaja, ktorý mu robí nejaké sociálne siete a... No, neviem, jak to funguje. Robí veletiky. Neviem, jak to funguje vôbec. Či si neplánoval takéto niečo, že popri robote, myslím? Ja som si myslel, že... Niekto príde. Nie, že by sa to na Záhorí dalo nejakým spôsobom celé koordinovať. To moje, vieš, že by som tam ja moje servisné auto dakarské doviedol a robiť také akože pikniky a trošku sa povoziť, len tak ľahúčko niečo. A mne sa nechce vodiť 8-10 ľudí. Ja jednoducho nedokážem ísť so 6 ľuďmi, ktorí sa nevedia voziť na motorke. Čo to samozrejme, že ne? Chápeš to? Keď zoberieš dvoch, to je 6-násobok ceny. To nikto nezaplatí. No čo to? A ja neviem, ja fakt s 8 ľuďmi, ja ani po ceste, keď chalani sa išli odviezť a pod s nami a bolo ich 6, tak ja som nešiel. Na to už potrebuješ mať človeka druhého, ktorý povie, že OK, vy traja degeši sa idete voziť s týmto debilom okolo kúžela na trave. Vy, čo viete jazdiť dvaja, môžete ísť tuto a vy najlepší dvaja idete s Ivanom kolečka. Vy, keď postupíte, idete ďalej a vy pôjdete na hodok. Čiže to už potrebuješ mať človeka, ktorý sa to tam stará. A to ma nebaví. Toto presne ma nebaví. Ty zoberieš iba tých dvoch. No, veď dobre, ale aj tí dvaja, aj z tých dvoch bude jeden, ktorý ti povie na kopci, ja by som si chcel dať cigaretu. A nech. Čo ty aspoň si... A ja mu poviem, že nedáš si cigaretu, ty kokos. Jednoducho cigaretu si nedáš. A vybavené. Čiže ty si není tréner, ty si bachár. Nebude jednoducho. Čo si, normálny si? Neexistuje také. Tak buď sa vozíme, alebo fajčíme. No. Keď chceš fajčiť, dole je pumpa, tadiaľ to sa tam ide, tam buď a my prídeme za 2 hodiny a potom ťa zobereme. Ale nebudem ja stať hore na kopci, vychladnutý. Toto pre týchto s tou cigaretou. Vychladnutý, ty kokos, dám si dole prilbu, potom si tú mokrú prilbu dávam na hlavu. Ale ty sa nezohreješ pri tých ľuďoch. Ale zohreješ sa zo stresu, že sa zabije niektorý z nich. Ja som hneď spotený okamžite. Len z toho, že sa bojím o niekoho, kto je. Som išiel raz som išiel s istou skupinou nemenovanou. Som išiel, že Bystrica, Banská a cez kopec a ja som išiel na dakarskej motorke. Vtedy. To bola katastrofa. Všetci pretekári po prvú zátačku. Tam pretekli. No, vieš. A hneď hneď krčtý kokšo, hneď si predstavím, jak mu noha na zvodidle visí. Frote prilbu. Vieš. Počkaj, to bolo po ceste? Nie. Áno, po ceste a potom tak trošku sme len prebehli krížom cez horizont, vieš, cez ne, tam sme išli, bože, jak sa to volá? Po Šutoline? Aj po Šutolinke, na vrchu. Tam cez Šturec, áno, tadiaľ sme prešli. Vieš, a to hneď do krča idem, vieš. Hej, ja to robím celý život, sprevádzam tých ľudí a ich trénujem, aj tie všetké tripy a áno, musia troška odosobniť a to sledovať, ale však vieš, keď nevedia jazdiť a nechcú jazdiť, tak šetrím techniku, šetrím seba. A hlavne som za nich zodpovedný. Áno, hej. No nie si sú dospelí, zodpovední si za svoje deti, to som mal väčší problém, keď som takto jazdil, takže s nimi, ale dospelý chlap, mu poviem 3-krát a keď to nerobí, tak potom už len, vidíš, som mi to hovoril, prichádza veta posledná. Čiže, dobre, otázka, nejaké projekty ohľadne Dakara sme si zodpovedali kvazi, nejaké projekty, čo týka motoriek, aktuálne nemáš, nič? Nie. Čiže jedine, že by prišiel niekto a tak ja to stále mám v hlave, ja by som, možno sa stane hocičo. Ale v lete, keď ťa niekedy vidím a takto si zarastený, keby si zazvonil u starého Alatiu, tak si ťa pomýli s násilom. Ale ja mám Maloši je môj veľký kamarát, vieš, v Dubaji minulý rok v marci, vlastne pred rokom som tam nejakým spôsobom bol. A ja som sa na jeho trati povozil, však aj na Instagrame to je asi môj posledný príspevok, čo tam bol. A ja som rád na motorke, ja som šťastný, vieš, mňa by to strašne bavilo. Len jednoducho nemám na to, aby som ja išiel každý víkend na tréning. No jasne, že ne. Vieš, a nebudem sa voziť tak, že nebudem mať kondíciu.
To ja nechcem. Jasne. Nechcem, nebudem, nebaví ma to, lebo Ja len viem, na ako margo to boli. Ja len na margo tých aut, že proste, že či nenájsť niekoho, kde sa takto Dakar stojí ľudia na motorke usídlili, 250 000 a No na nie. aute stojí od 1 000 000 vyše. ísť do zahraničného týmu, kde im povie, že tu sú moje služby, Aj tu tak, sú moje skúsenosti. ne, to už dneska ne, toto. To už dneska. A minulý rok mi volal niekto, že by potrebovali kopilota do Buginy. Varga? On išiel Buginu. Nie, Prvý raz, Varga, ne? nie. A kde išiel Buginu? Či len teraz pôjde Buginu? Začal Buginy teraz rally jazdiť. No, neviem, či bol nejaký. Či Dakar bol ešte? Nebol na Bugine, určite. Však neboli ani štvorkolky, neboli teraz. No štvorkolky nie, ale viem, že začal jazdiť teraz Buginu. Už trénuje nejaké rally išiel. Nesledoval som, lebo som bol ani mimo ja Slovenska. nesledujem to vôbec, ale nie, niekto z Čiech mi volal a že či by som teda hovoril, áno, však mi pošli čo, ako, prečo, kde. Najlepšie by bolo, keby sme si išli nejakú túto maďarskú baju alebo niečo potrenovať a povedz mi, daj mi noty, kto, čo, kedy, za koľko, prečo a ja nemám s tým problém. V Čechách predovšetkým teraz sa to rozbehlo, ten dakarský svet. Išli aj, tuším, 3 posadky či 4 kamionov, nie? Išli auta, 2-3 posadky, motorkárov išlo veľa. Paradoxne veľa sponzoroval český Orlen, polský, pardon. Hej. Že na Slovensku sme ešte nemali v profi triede žiadny tým auto, myslím. Nikdy, historicky. Jedine Ďuro išiel. Ale oni sú veľmi bohatí, oni to veľa platia do svojho. Hej, len veľa tímov, vieš, že proste... Ten Orlen, vieš. No, aj Vrabec, vieš, a kdokoľvek, že proste si povedali, že ideme Dakar, tak zrazu mali 5-6 motorkárov. Aj tam je to no. o tom, vieš, že A nám teraz- zaplatí rodina. No, a nám teraz vlastne jediný, kto tam nejak troška mieša karty, je Števo, ktorý pekne ako reprezentuje a občas sa tam Norvit Benko premele. Ale nemáme to žiadneho iného Slovaka. Predtým niekedy aspoň chodili tí kvázi tej klasik triede, alebo niečo, teraz je tam tak troška zo Slovenska mŕtvo. No, toto sa mi ťažko komentuje. Nechcem ísť do tejto debaty. Ne, počkaj, nechcem ako teraz... Nechcem ísť, lebo o českých, o tom českom prístupe motorkovom, na to mám svoj názor. Áno, len ja teraz Aj na o mrgo tej toho... prezentácii toho celého, vieš, mám svoj názor, ktorý tu nechcem prezentovať, lebo zas by boli hejty a urážky a neviem čo a je to jedno, jednoducho. Ja len to, že vieš, keď niekto povie, že ja som hokejista, dostane podporu, lebo sme hokejová krajina. Nedostane úplne, tiež ho musí rodina Áno, podporiť. ja len obrazne hovorím, ale keby sme bola dakarská krajina, že máme veľa dakaristov, skôr sa nájdú peniaze z toho sponzorského portfólia. To není pravda, je to vec toho, že je to vec legislatívy. Keby sa u nás dalo s tým pracovať, tak by sme tých peňazí zohnali ďaleko viacej. Lenže u nás sa nedá. A ešte keď ti niekto dá 50 000 eur, tak nejaký mimozemšťan z daňového úradu, ktorý nemá páru o ničom, iba čísla, ti povie, že toto není adekvátna reklama tomu, čo ti dal on, jaké peniaze. Je to podstatný náklad a musí to... Toto je akože mi vysvetlí, jak môže človek, ktorý tam v živote nebol, nevie, čo to stojí, nevie, koľko to bolo v médiách, nevie, koľko to bolo kde, ja mu to celé takto dám, nevie, koľko, jak, čo, kde stojí, tak jednoducho tento ide mne rozprávať, či to je adekvátna reklama, alebo není. Na základe čoho? Na Margo, ty si bol jeden čas tvárov čerpacích staníc. No, asi 5 rokov. A ľudia si myslia, že to sú milióny, že si kúpil dom v Chorvátsku a podobné. Ale mne tam išiel plat mesačný. To som chcel načrtnúť, že... Bolo to výborné v tom, že som mal svoju istotu, že som mal zaplatené veci, ktoré bolo treba zaplatiť. Ale to bolo všetko, nič viac. Ja som z toho mal v podstate... a veľký teda marketing. To je nezaplatiteľná vec. Už sa ti ľahšie nalepí iný sponzor, keď ťa aj vidieť, áno, lebo ľudia vedia, kto si čo si. Áno, oni to robili a to je jednoducho, to si oni vyčíslili nejakým, tiež tam bola nejaká vyčíslená cifra, že toto je toto. Hej. Vieš.
ale ináč tam akože nešlo, jak som to už tu dneska povedal, že na Slovensku primárne ti ľudia nedajú veľký balík peňazí, dajú ti nejaké peniaze a ty zase sa to nabaluje inými ľuďmi, iní a preto my to máme tak, že odtiaľ jeden rukav, druhý rukav, vytapetované motorky, auta, všetko dokopy. Ja som mal tiež tým na okruhu a došiel človek, dám ti 10 000, ale 8 chcem naspäť. No, to sa nedá. A čo mi z toho ostane a jaké naspäť? To sa u nás nedá a presne, a toto je presne pokazané tými kolektívnymi športami sa toto naše pokazilo, lebo ja tie peniaze fyzicky potrebujem na to, aby som to celé zaplatil. A nemám 10 000 členskú základňu, aby som tam vedel rozpísať, ja neviem, kopačky, hokejky, neviem čo, neviem, hento. Ale ja fakt fyzicky to musím zaplatiť. Letenky, blbosti, neviem, ubytovanie, neviem čo, toto. A keď mi niekto dá plech na strechu, tak z toho to nezaplatím, vieš. No. A mne sa ľudia pýtajú, alebo členička, že dones mi doklady z Maroka za mesiac, čo si tam bol, hovorím, a jaké? Však donesem. No, nakreslené. Napísaný papier, však tam oni nevedia, čo je pokladňa. Arabštinou, hej, no, a ešte pokladňa v mene, ktorú nepredátaš, no. Nikde. A ešte keď mu poviem na pumpe, že nech mi dá doklad, tak na mňa kúka, že čo, však máš natankované, dal si mi peniaze, čo chceš od toho. A ty to máš úplne najhoršie, keď sa ťa opýta, jak budeš platiť, tak čo povieš? Ja cash. Ja cash. Ďakujem Ivan za rozhovor. Dúfam, že sme trošku otvorili čakry a ľuďom trošku oči, že jak je na slovenskom motošporte nádherne. A človek, ktorý prežil vlastne na pretekoch a v reprezentácii väčšinu svojho produktívneho života, od detstva dá sa povedať. 30 rokov. No, a dneska si už môžeš zaslúžilo oddychovať a nemôžeš, lebo lízať rany. Nemôžeš, lebo nemáš dôchodu. Čiže držíme palce, snáď keď bude nejaký projekt, že sa ešte zastavíš, aby sme to nejak odprezentovali a skúsili nejak pomôcť. Ja ďakujem za pozvanie, bolo to milé, príjemné a konečne sme si zase, po rokoch sme sa roky nevideli, sme si dobre pokecali. Si pripili. Sme sa stretli v Jarovciach na Dunaji, ty sa člnkoval, tuším. Áno, a to je dávno. To je 2 roky dozadu, no, nie? Ja som dávno na loďke. Áno. No, a sme si povedali, že musíme si pripiť, tak aspoň takto sme sa... Už sme vypili. Videli. Štandardne. Ale dolejeme zasa. Mimo záber. Vidíme sa. Majte sa. Díky moc. Čau. Tak všetko dobré. Díky.